Dobre, raz, dva... Proste tlesknite, proste tlesknite. Fontana mera! som tri pera! Už ďalej nesom orol! Fontana ako ste práve spoznali podľa zvuku tých chujov, ktorí nás počúvate iba v aute. Tak, je s nami Simona. Čau, A máme pre vás špeciálny odkaz. Doprava! Chod teraz! Ostra doprava! Ostra doprava! Strašne by som chcel, lebo strašne veľa ľudí mi píše, dobre, strašne veľa, asi dvaja ľudia mi píšu, že, že nás počúvajú v aute, že my sprievňujeme jazdy v zápche a, a tak. No, tak strašne by som chcel, aby som spôsobil takto nehodu. To je môj, to je môj najväčší deal. Ja chcem niekde počas podcastu niekedy prepašovať, že doleva, teraz doleva! A ten človek, čo to počúva, tak prudko zabočí doleva a spraví nehodu. <todobí> to by si mal napodobný skôr hlas tej navigácie, vieš, že? Á, ah, vidíš to? to ja. Po 100 metrov odbočte doprava. Dobre, to, spra to je tvoj deal, keď to budeš cítiť, keď to budeš cítiť, tak zadrp takým hlasom po 100 metroch okay. zabočte do prava. by si mohla nahovoriť navigáciu, podľa mňa tým máš na to hlas priam stvorený. Keby len to, keby len to, akože ja by som mohla nahovoriť všeličo, aj všelikoho, ale zatiaľ nikto ma nenavol, nezavolal. A spôsobovať nehody, to je tiež moja akože, silná stránka. <laughs> <laughs> ver, To je Ježište. pravda. Ináč, došla si sem autom, alebo... A došla len svojim. Išla som išla uh, som spolu do krásnym autičkom vo Volve s koženou výbavou, takže bolo to znateľne lepšie ako moja Fabia. A tu Užas... využívaš túto spolu jazdu, že? Čo, je si... Je to fajn, kedy si som to viacej využívala, teraz už menej, lebo jak si sa mi zachcelo, že tak teraz zime, vieš, v tom vlaku nikdy nevieš, kedy... Uh, nevoj, uh, áno, ale je tam ten oheň, vieš, že máš to aj krp, že je tam predsa, vieš, to teplo príde živé, ale... Je um, to sú také biovlaky. Každý také, teraz všetko á, chce bio, rau, naturál, no, no, no. ale keď zrazu ti horí vlak, tak čo si sú? O, ne, poďme naspäť technológiám, ku vlakom, ktoré nehoria. No nevieš, Tak si kokot vyber. Vyber si. My ako na Kisúciach, my sme to ocenili, že konečne prišla uh, naozaj tá, tá bio aj do tých vlákov, prišlo naozaj to surové, vášne cestovanie kde naozaj, keď chceš ísť, musíš potlačiť, keď e, sa chceš zohriať, tak nech sa páči, tu máš naozaj sný oheň, lebo mňa tie radiátory, mňa to už nebaví. Vieš, alebo tak to, My sme raz boli, ty si, ja neviem, si bola s nami, ale pamätáš si, keď sme boli na tej oravskej lesnej, na tej buildingu so silnými rečami, tak tam bol vlak, v ktorom sa kurilo drevom. Á, ah, tak taká piecká, hej, tá zúbačka, či čo, tá Železnica ale? tá oravská, neviem jaká. Hej. A tam normálne sme sedeli vo takom, no ja by som to nevolal vlakom, to už tiež vyzeralo, že to bude horieť. Ale bol tam taký ten maličký Petrik a vedľa neho takto sedeli Janu a prikladal. Išiel celú cestu, bolo to Ja roznikývo. jedno, tak to my na Kisúciach máme normálne, ako, že akože to ešte, hej, hej, lebo vy tu máte ako v Bratislave sú tieto uh, sa zdá, električky, trolejbusy, my tam máme tieto zubačky ešte po meste. Ja, je to, je to, aj v šťavnici by sa to ujal, lebo zubačka sa používa tam, kde je to do kopca. Ja, ja, hey, mám, no, ja no. mám, ja, mám, ja, mám, ja mám, va, ja mám varnú konvicu na, na, na drevo. Neže na zuby. Chci založiť oheň a ja drevo. potom to... Máš varnú konvicu a dole má také malé dvierka a tam normálne dáš malý link. Štyri šparátka. Jo, štyri šparátka. A veľmi je to úsporné. Také koťogo vlastne v podstate maličké, vieš. Kokoťogo. <laughs> Kokoťogo. Kokoťogo. Kokoťogo patentované pre kokoťová. A nechcem povedať, že aká značka to je, lebo predsa nechceme sa spájať s žiadnymi značkami a nechceme od nikoho žiadne peniaze a žiadnu podporu pre tento projekt. Čiže Tefal. Myslím Najlepšia na varná konvica na svete. Na šparadka. Zahnite doprava. Teraz! kamión, kamión, stoj! Ježi, ak teraz niekde zastal kamión, ja bym... Lebo to je to, konečne budem vedieť, že máme impact v reálnom svete. Každé tieto písania, oh, počúvame vás, je super, nemám s tým problém, ale ja až vtedy to bude naozaj keď nám niekto zabije druhú rodinu. Ale veď podľa nie, mňa to je to Jaris. Jakob! Čo? Ty si idiot. Takéto veci nehovor. Potom by si ty najebal do toho kamionu, čo nás tam zabil zastaví. druhú rodinu. Vieš, nie, on... E, Aká rodina má kamion? Len sa pýtam. <laughs> akú rodinu musíš zabiť Oramska. v kamion? Oravská, oh, okay. má veľa rodín, však tam máš tam nejaký, že Fušera syn na tých kamionoch. Myslím, že obidvaja sú v predu v kamionoch. A vzadu rodinu. majú bratra. Vzadu mama, vieš. Oni pol pol kamiona, obývačka, pol kamióna televizory do Holandska, neviem. O čo... No, dobre, máme tu po tomto krásnom, iba 7 minútovom úvode. Máme tu Simonku, a... našu výbornú kamarátku. Ty máš iba jedno meno? Lebo my ťa furt voláme Simona. Ty máš aj priezvisko, alebo to máš ako ja, Madonna, alebo Bono. Áno, na druhej sa volá Peter. <laughs> nie, ja ako presne, ako si to ty povedal, ja rada sa oslovujem. Keď sa dá, tak Madonna, ale väčšinou Simona. Uh, mám rada, keď ma ľudia volajú iba týmto mojim jedným menom, lebo zatiaľ ani s jedným svojim priezviskom nie som stotožnená. A vážne uvažujem, že si ho aj zmením v budúcnosti, takže ja som čisto len Simona a akorát dneska som to riešila, že robí mi to dosť veľký problém. Na Facebooku som len Simona, aj s tým len. A keď prídem hoci, kde do toho spolujazdy, alebo taxi, faj si zavolám. to príde, že... ale len Simona príde. Nie, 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 to je vieš čo, že na Lenku, Lenka, Lenka, a ja že nie, ja som Simona. Jo, tak to si neni vy, zatvárajte tie dvere. že nie, to sa hey, Len Simona je, Lenka Simonovičová. Ale im ukazuje len, vieš, im ukazuje len to prvé meno. No? Čiže by si to stalo. Ale s Lenkou na spolujazde a asi vybavené. Daj to Sim, Simona. Sim, Á, ah, to je dobré. Sim, sim. sim. Ah. No, sim, sim, ona. Dám si to tam, musím si A tvoj už si to A najbližší manžel bude sim, salabim. A z budeš mať sim, Simona, sim, salabim. A dieťa sim, bude chodiť do školy, že si robíš piču, že mám také priezvisko. Ne sa smejú v škôlke, do ktorej nechodím. Že aj <identified> bim bim, poď sem. Ja ne, ne, Nie, ja nechcem zase bim bim. Ja si predstavím teraz, že čo to je za človeka sim Salabim prezviskom si vieš, to by mohol byť taký, že len keď ho potrebuješ, tak sa vydrbe z tej čarovnej pošúchaš lampy. Pošúchaš lampu, presne. Pošúchaš lampu, pošúchaš, čo treba a vyjde von. a dá je, čo tako potrebuje. si to ty predstavuješ, nie jak Gina, hej, ale pri nočnom stolíku mať takú lampičku, pošúcham a zrazu jebo, simsala On môže byť aj terorista. Simsala bin Ty myšli myslí vždy na tie lepšie varianty. To je také jednorazové balenie simsala podľa mňa by terorista je lepšia varianta. Ako ja by. neviem, zarábajú viacej, alebo ako, čo, aké to má výhody, že už... Keď... Nejdeš do dôchodku. No, je to veľmi to rieši, to Keď je si vezo. terorista, málo kedy sa stane, že si obeď terorizmu. Čiže byť no, terorista no, je v podstate lepšie. To ja mám pocit, že to je dva v jednom, ale... Ale hej, sem ale tam sa stáva, tak, že, že zároveň si obeď terorizmu, keď si terorista. <laughs> Ale akože sám sa preto rozhodneš. Že som teraz zomriem a ano. má to tú výhodu, že sám sa rozhodneš kedy. oni to, to tak majú. Už al je založená na ľuďoch, ktorí sa jedného dne zobudia a povedia si, né, né. spravil by som nejaký rozruch. Málo si ma ľudia všímajú. <laughs> Potom ma budú musieť dlho zbierať po okolí. E, jasné, I neviem. want to go places. <laughs> <laughs> Chcem, aby mi nejaké miesto patrilo len ale len mne. No Chcem zanechať stopu. Tomu bracho, bracho ja dneska idem hore. Požetne. Nee, nee, nee. no. Nebáme sa o tom prečo, ale sme. Pod kamion! kamion! Teroristová kariéra doslova sometimes they Skratke. blow up. Like, wow. Boom, and suddenly. Shine like a diamond. Dotiahol to vysoko, hej. Hey. Galahovi. Teroristu poznajú široko daleko ďaleko, keď... <laughs> <laughs> Ke, keď sa prejaví. Je. <laughs> Píše sa o ňom, tak to chceš. Jo. Máš ho tako, ako ťažké ho obťahnuť kriedou potom na tom mieste činu, vieš, do piči. No, musíš... Potrebuješ veľa kriedy. Máš aj, máš aj križovku. Osem Sudoku. Sudoku, kokoľ, vieš. Kríži, kolečko, kríži. A dvaja policajti majú zábavu na celý deň. Kto vyhral? Pálo, kto Oranžová krieda, druhý biela. Prezme tak, a ideš normálne. Chala, ideme, okej. Okay. Mam, Mám, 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 A ten, kto nájde zuby, to je za 10 bodov. To je za 10 bodov. Akože celé, alebo... Mm, nie, nie? Podľa toho, ktorý. Osmička je za 2 body, Zadný veľký, zlatý, keď nájdeš si... To máš, to máš jak biliard. <laughs> kaž, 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 Ale osmičku musíš poslednú nájsť. Má jedno hodnotu. Koľko, je, koľko je zábavy z takého jedného teroristu? <laughs> to je krásna práca, vieš. Podľa ja, mňa a... sa ich odjebáva málo v tomto svete. ľudia vôbec, akože oni sú na nich zlí, že o, teroristi sú zlí a tak. A pritom presné. To máš entertainment. Dokáže si vystreliť aj sám zo seba. To sa mi páči na ľuďoch. Nejdeme v nejakej normálnej téme, <laughs> že... Mimo tak chronologicky, poďme. Tak dobre, tak začali sme terorizmom, to tie Blízke. Blízke. Keďže si skysud <skýzni> a bojíte sa tam teroristov, ktorí <skýzni> prídu s imigrantami. Áno, áno, áno. Do toho snehu, najmä ty, ja, ako ste to Ja ako tak môžem povedať, ja teda chcem... Nie, nemôžeš. Preto sme si ťa pozvali, aby si do piče nič nehovorila. Okay, drž, to je len sedieť. Ticho, buď v je to svojej, onej, sutane. Môže sa nám postaviť na kameru, pozriete. Simča prišla oblečená. Jak teroristka? Prišla. Hej, bomby Prečo sa pýtame na terorist to, keď. Ale uh, nie, toto je... Počkajte, ja chcem povedať k veci. No. Tak som sa uh, na kysuciach ja sedím a držím hubu, takže tu idem sa rozprávať. No. Ty sedíš na kysúciach? <laughs> Pani, použe. Uh, uh, ide o to, že ja som teraz... Poslana, na kysuciach Na kysuciach som zázrela niekoľko billboardov, že imigranti obsadzujú Európu a je tam akože Eiffelová väža s tým tureckým polkrižom, polmesiacom. To máte a... na kysúciach. Ja ty videl si také, také? Nie, to máme len my na Ja kisúciach. neviem, kde majú na kysúciach Eiffelovú väžu. Na tom billboarde. A, a potom, okay. a proste jedna vec a vedľa toho je proste billboard na Belu Bugara, že Slovensko potrebuje skúseného prezidenta. Som super kámo, že ti to došlo, teraz na z koho. Ale uh, fakt je to neuveriteľné, že práve na kysúciach ja nájdem takéto fakt, že ksenofóbne veci. A není to neuveriteľné. nemám to rada. Kisučania, ty kto to tam dal? Mm, no kisučania, to... dali to tam kisučania. Tam zjavne tam niekto pozná svoju cieľovku trošičku, vieš. Je to predtým tam bola sedem bolestná pána Mária a ten istambulský dohovor. To bolo taký zaujímavejší, oh. alebo predsa len ako... Bol tam viaci textu, viaci sa mohol nahnevať, ale tuto naozaj to je také jednoznačne ksenofobé. A kto to robil? Kotleba? To ja neviem, kto to robil. Ja ne, nie, to je stratenaeuropa.sk Ešte to tu propaguje. Nie, potiček, povedz, chludne, Ale... Čo je to? Ako sa to volá? Stratenaeuropa.sk a, a bez toho, aby som to videl, môžem otvorene povedať, že je to, ktorá... je to chujovina. Je to chujovina. chujovina Priatelia, nebuďme xenofobní. Ani na kisúciách, proste nikde. Lebo je to chore. Žiadni imigranti sem nejdu a keď sem prídu, tak nech sem idú. Lebo kurva, našim chlapom sa už nechce ani robiť, ani trtkať. Takže ja som za to. Počuli ste slovo pánovo. A to, ja že nenadávam. je pán, vieme, lebo svoj ja, ja obrovský penis zahalil tam do zaclony. Ja, ja teda nenadávam, ja iba keď sa tak akože ro rozčertím, ro rozčertím, ro rozčertím, ro rozčertím tak inak som naozaj slušná žena, západám do toho davu Kisuckého, ktorý si vyberá 20 deka malokarpatské. Čiže viedbať. chceš povedať, že na Kisuckách sa nenadáva? Iba muži to majú dovolené, my ženy ako fakt my v, len môžeme ísť na tú do jednoty. ani, ani zákazané do kršmy chodiť, alebo tak? Nie, my máme jeden taký špeciálny podnik, ktorý je, že pre ženy iba. A tam alkohol iba tak, vieš, že keď príde prevádzka, povie, že tak dneska môžeme naliať aj ženám. Happy hour. In, happy hour. Happy woman hour. Ale inak sme tam... To není happy hour, to je pi hour. <laughs> Our... hej, uh, nie, vôbec som takéto nie, ale uh, často prídem do Bratislavy a Jano sa ma Gordulíč pýta, či tam máme elektrinu a tak. Takže... A máte? Uh, a máte? Uh, niekedy, hej. Niekedy... Čo len muži majú? Áno, <laughs> tie sme rozdelali na izby. <laughs> Nie, máme, Potom, máme. Potom, prídeš... sa pekné oholi strojčekom, ale ty normálne <laughs> brúšny smirgel a ideme. prídeš, do mesiarne a tam normálne mesiar kraja tých 20 dek malokarpatskej na tom stroji a vedľa neho mesiarka normálne nožom dopičí <laughs> No, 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 Nemá, no nemáš nemáš vlastnými rukami, Jež. presne tak. Yes, ale, ale, je to tak. Yeah, no, to, to sú dve veci. Celé toto kysučie, či jak sa to volá? Pokysučie. Po, po za Zakysančie. A hej, za kysančie. aj, aj bansko-bystričančie považujem za, za baštu takýchto nacionálnych. A to isté, orava, ty vole. Hral som predstavenie uh, Leopold Lahola Škvrny na slnku. Celé predstavenie je o tom, uh, ako Židia... A, a, a komunisti, ako je to veľmi artističné, nepovieš tam ani židi, ani komunisti, ale v podstate, pokiaľ by si mal vedieť, tak vieš a chápeš. No a už len kvôli tomu, že Lahola je židovský autor, tak na orave normálne, že oni si na Facebooku písali v tej skupine, že čau, že dneska tu bude toto a toto predstavenie, že poďme sa im tam poprechádzať s dodávkou, dl do som dok že proste. A tak poďme si to pozrieť, poďme stať pred vchodom a pýtať sa ľudí, či sa im páčilo a takto. Čo je pre mňa osobné, že zvláštne mm -hmm. v roku 2018-19. Okay. Ale, ale ako, no? Sú, sú výnimky, vieš, sú ľudia naozaj aj či tu, či tu, či tu, ale... Či stále... tu bola opica. Nemal <rý> Tarzan. Sú tí, ale sú tí Tarzanovia <rý> proste, ktorí naozaj sa snažia vydobiť tak mozgovú kôru v týchto džungle. oblastiach a, a tí práve potom neúspejú. Aj? že je, sú tam, ako teraz naozaj nechceme uraziť ani Kisúce, ani Oravu, ani bánsko bistrič ja uraziť. Urazím. Pokiaľ toto ťa urazilo, máš sa uraziť. Áno, akože toto, hej. Fuck ak si myslíš, že stratená Európa.sk alebo Kotleba sú dobré veci, tak sa, už sa neozývaj a chod sa buď terorista, prajeme ti to, ale... Uh... Prečo nie sú koľko fašistickí teroristi samozápalní? Bo je malo. Samozá... prečo, prečo nie ani jeden z týchto samovýbuchujúci fašista? Tomu ver. malo prevec, chalán. Dá si šiestu oh, borovičku a tak sa naserie, že proste... Prch, hrozdrbe po námestí. To by mohlo byť. By a ty len zbieraš kúsky tej bombery. To by už nikto nezbieral. Preto sa to volá bombera. <laughs> Ale to by nikto nezbieral. To by tu bolo len tak ležalo, preto sa neodpalujú. No však holúbky. Popapajú. Holúbky, vidíš to. No, aj, no sa a ro rozprávajú sa dva holúbky pri tom, ako jedia fašizm. Pamätáš časy z popolušky? Tam nám dali hrach. Teraz musíme zbierať toto. Kochozi. Dobre. Myslíte, že fašist... Kebyže som kanibal, myslíte, že ľudia by chutili inak podľa toho, ako zmyšľajú? Určite, fašista by chutil najlepšie. Myslím, že by... Po... Jednoznačne, Hej, lebo ja máš tam ten myslím. vklad. Máš tam ten vklad. Ja si Čiež. tiež myslím. Tam ešte nezáleží, že pri čom by zomrel? keby mal takú pokojnú smrť, vieš, alebo takú stresujú, či by nemal tuchšie meso. Jak prasiatko, vieš. Mm. Keby zomrel šťastný so svojimi, by hajlovali vo vani alebo tak, tak by bol podľa mňa akože príjemnejší. No a ak by zomrel vo vani, to už je normálne v marináde. Ne, ja to už len tam v obchážu onu teleso. rýchlovárne teleso, teleso, rýchlovárne máš. Tri, tri bobkové listy. Čierne korenie. <skrk> Čie, wow, čierne, wow, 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 wow. Ak niečo Nové, sa k nove. sebe... Ak, ak, aj, ano. Ano, ak sa niečo k sebe nehodí, toto je recept pre kanibálov, uh, nikdy nevar fašistu s čiernym korením. Bobkový list, Biele, Biele korenie lúbia to sa im sol, hodí, hej, hej. Pohodi, tiež... A bielu zeleninu priloží. A miedy cukor tiež keby si potreboval trošku. Akože. Sol no. soľ môže byť, soľ, mm. veľa soli, uh, dokupela kľudne. Ale tiež Pena. Mu, musí byť, nesme to byť košer sol, <laughs> to je rozjebe úplne. <laughs> Takisto by nemala byť judi, judizovaná. Je, <laughs> judizovaná sol by vôbec nemala byť, ani košer sol. Presne tak, to by tomuto to sa vyhnime. Normálna, poctivá, slovenská sol. A riadne zaliať smotanou bielou, poriadnou, yeah, yeah, yeah. slovenskou. Pochuťkovou. slovenských kráv, pestovaných na poliach. A to by sme mohli. Ak je na Slovensku nejaký kanibal, ktorý chodí, vraždí a žere ľudí... Ozvi sa nám. Ozvi sa a... a vlastne, nie, nie, ne, čo vymyslíme. Nie, neozývaj sa, bolo by fajn, <laughs> kebyže sa neozveš. Ale mohol by si začať jesť fašista? Nik nikto sa nenahneva. Ak je, Okrem na Slovensku, fašistov, ale... ak je na Slovensku nejaký fašista, ktorý by rád vyskúšal túto receptúru, tak ho zvísa nám. Vieš, že... By bolo Ko, že, ako... že my ho zjeme? <laughs> ja <Aj>. nechcem ísť <laughs> fašistov. Tak si sa rozhodni, pred chvíľou si sa ešte pýtal, ako chutí, no. no. však hej, lebo chcem napačmať, ak nejaký kanibal je na Slovensku, nech papa radšej fašistov. Ja, áno, alebo nepríjemných dôchodcov. Dá sa, všeličo. To je už sú tuhý. To už musíš, to je už tlakový hrniec. Ale tak za myslí trošku aj na národ, vieš, no. chceš pomôcť, tak keď už si dáš toho fašistu bieleho tiež, s, s, sami sa vala šľacha, no tak daj si aj uh, oné dôchodu. Môžeš to aj skombinovať, vieš, to sú také tie, tie fašistické Á. babičky, čo chodia na tie domové schôzy, také tie čo, čo ty tu máš Smer. také tie staré prešpúračky, čo vedia po maďarsky, po nemecky. Ja mám brutálne susedko, no. Ja sa priateľe začnám ale báť tejto debaty, lebo toto keď vyjde na internet, ja už v živote Dobre, mi, ok, nejdeme, Nejdeme, nejdeme o teroristoch, nejdeme o kyslických fašistoch, pomená niečo jednoduchšie. Gabo, odkedy máš rakovinu? Nie, <cuasure> <Yeah. s dive> <s Stanley> ja to, to není nádor, to naberám nazad, čo som schudol, všetko v poradečku. Okay, ale toto. Ja aj šatôčku mám preto, lebo som si tak vypočítal, že keď to budeme robiť ešte rok túto reláciu, tak ma lacnejšie vyjde kúpiť za 6 eur šatku, ako kupovať každý mesiac to vedro pudru, ktoré na to vydrbem, aby som sa neleskol. A ja mám to, menšiu ta. hlavu, vieš? To mi páčo, že pri tom mám menšiu hlavu. Ako, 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 ako platíme 250 eur za natáčanie tak Gabo stále rieši 6 eur na rok. za <laughs> Jo, ušetriť, kde Musi, sa dá ponechať. Dlho účtovníctvo ponecha, do... musíš riešiť, chápeš, čo tam? Bude. Ja neriešim žiadne účtovníctvo. Chceš vidieť? Nie, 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 môžem <laughs> to ako vyzerá moje účtovníctvo? Že vyberiem bločky z penaženky, dám, <laughs> dám ich do, do Euróbalu a napíšem apríl 2017 a potom to stratím. Neviem kde, mám takto po mesiacoch, mám všetky bločky a viem, že som si ich odkladal, neviem kde sú. Hm? Oni sa ukážu, skús u babky na povale. Oni niekde, oh, niekde, niekde to bude, v týchto šuflikach tu, no. Ale Simča, zapra, ja som ti strašne vďačný, že si došla z tých kysú Z no. Ale vlastne iba kvôli, kvôli, nám. kvôli nám. Áno, áno lebo hm. ste, ste super, nemal by som to hovoriť takto na kameru, ale vy ste úžasní dva ľudia, ktorých ja veľmi ľúbim aj všetkých mojich kolegov veľmi ľúbim, ale teda nás sú viac. ľudia, ktorých mám nás, viac v srdiečku, hej. Nikto nelúbi hatavu tak ako nás dvoch. Môžem neodpovedať na tú otázku? Nech som si ho pohnevať, čo keď aj on bude robiť podcast. Um, nie. Aj teraz veľa Všetci. ľudí bude po nás robiť podcast. Odkedy aj... vyšiel prvý Loživčák, štyria moji kamaráti majú zrazu podcast. Nechcem Už aj mľa... som aj ja rozmýšľala, ale na kysúce mi nikto nedoniesie ani mikrofón, vieš, takže je to... No hlavne na kysúcech ženy nesmú používať mikrofón. To je Nemáš práva. Triku, je to hej, príliš, chceš... Nie, je to príliš veľký falický symbol. Je to ako, že dojde ten kysúcký fašista, vole s takým pindíkom, tretie vajko. Môžeš používať iba ten klopak, ten je taký asi ako jeho pindik. Dnes, že ty čo robíš? Ja trénujem. Okay. Takže tak, áno, došla som z Kisúc a veľmi rada, veľmi rada, akurát som stávala 5.20, čo ako bolo dosť oh. o, pre mňa. Ja som stávala 6. Uh, lebo ja väčšinou stávam neskôr, akože keď idem syna zaniesť do škôlky, tak čo tých 6.40 maximálne. A to už je také, že Presne som sa ráno nad tým zamýšľal, že preboha ľudia, čo musia chodiť do tých robot, proste na tie od, že klobúk dole, ty To takto vstáva ráno, to je úplne týranie, proste to je to, to, také pocity máš, keď sa nám zobudí, že prečo ja to, keby ti oznámili, že máš proste rakovinu, nie, to ja. Fakt je Toto to, to bolo dosť necitlivé voči. Vieš, ako sa cítim ako keď ráno stávam. Teda cítim sa rovnako ako ty, lebo ráno stávam. Ja zostávam 730 a poviem ti radšej rakovinu, ako vstávať denne o takýchto hodinách. Je mm. akože, toto to zväz mi to späť. Dá Dobre. sa späť. Rakovina ťažko. <laughs> Vedia ja ti to vyrezať a potom ti pustia chemo, ale... Bože môj, poďme ďalej. Takže išla som z tých... Ale veľmi rada som prišla sem, to je tu krásne počasie. V Kisúci máme také, že uh, jak je hranica s Kisúcov a so Žilinou, tak... Uh, tam, je tak to, tam je hranica? tam je hranica. Žilina nie je Strážená hranica. Oni si to chránia, oni si to chránia, aby sme sa tam nedostali. Okay. A v podstate tam púšťajú autobusy zo dva za deň. A normálne, ak takto je tá čiara, Žilina, Kisúca, tak, tak ideš, jež normálne cesta, cesta, a a takto 50 cm snehu ľad. Nice. Je to Oni tam majú jak v Game of Thrones tú, hr, tú hranicu, veš, máš tam tú stenu sa... hladovú. Za Žilinov je ice wall. A na kysúci tí bielí ľudia, o jedného dňa sa dostaneme na juh tými kožušinami no, ja no, no, a meso no. súrovým mesom v rukách. Sem tam dožili, želiny preletí oštep. <laughs> Prichádza jar, sa no, odvážujú kokadi. Lietajú oštepy. <laughs> Bože. Ja no, tým no, pri kysociach poďme trošku synchronne, však my si dneska lietáme, hoci kde, A ide, preto musíš, preto musíš aj nosiť dieťa do školy ty, aby ti ho Whitewalker neujebal. <laughs> Potom on vidíš, ako mu priloží ten prst a z modrého oku, že ne, ďalšie to decko v prdeli. Do, poď sem s tým minidikom, musíme je to urobiť to nové. nové. Je to, keby si ešte videl, aké učiteľky ich tam učia, to je... Že to, no, Oj, školkárske, školkárske učiteľky som si užil. Ja, ako, ja, teraz tým, že ako keby nie sú úplne tra, tak transparentní prehliad. Pardon. Na zdravie. Ty, Už som naspäť. Uh, nie som úplne transparentný typ uh, prehliadnutelnej ženy, tak je to problém. No, si že... transparentný to teda nie, že ako keď si máš niečo všim na ulici, tak si to všimneš mňa. A Nie vždy kvôli rozmerom. Ale proste je to, Naozaj, že tie učiteľky si tak dávajú, že, že kto som, čo som. A keď som minulo prišla akurát pre malého, tak som bola zase na koberčeku. Normálne v škôlke. Zima, zima bola. Ja že... nedokážem sedieť na kachličkách. <laughs> tu máš koberček ja, zima. No dobre. Je, že čo, robím? čo robím? Lebo že dneska to preberáme v škôlke. Naš... Ja, ako sa pýtali deti, že čo robí mamička? Čo robí mamička? Povedal. Povedal, Damko povedal, že začína to na K. Viac si nespomenul a že robím veci za peniaze. Začína to na K. A, ja á, Žám, á. Uh -huh. A tak ona celá ústa že prosím vás, čo tak. robíte? Akože, ja neviem, čo si ona myslela, že ja som si ho fakt doma posadila, že dámko, tak ja robím veci za peniaze, hovorí sa tomu kurva, <laughs> alebo akože, nie, lebo ja som mu doma vysvetlila, že mama je komička, ja hovorím vtipy za peniaze, nie veci za peniaze. Potom že to, mama um, robí že... za peniaze, volá sa to k, um, robí niečo z v, <laughs> Áno, no. Presne takto nejako to vyzerá. A sami ja chlapi tam deňuval. sú, iba že dve ženy tam sú a iné sami chlapi. Pri tých vieš, ktoré každé vravo, že moja maminka je zdravotná sestrička, moja maminka nie je predávačka, moja maminka je k a robí veci za peniaze. O, tak ty sa máš asi dobre. <laughs> Na rozdiel od ostatných detí, ale no. Aj mi to vysvetľovala, ako pozri to, takto vezme bimbíka. Nie, no môj syn, akože toto trpí takou miernou anomáliou, ktorá vôbec neviem, odkiaľ sa vzala. On strašne má straho svojho pípa. Aj my to máme pípo. On sa strašne, on sa strašne boje, že či ho bude blbejší, tam bol ten mŕtvý vtáčik, pípo. Dobrý Pípo, no. Ja som že... práve prišiel Ešte na to. Ešte je mŕtvy. Pri... Prišiel som na to, prečo ma Gabo, Gabo džipo. <laughs> je, thank you. je, to, je to, on má strašný strach, že či bude mať dosť veľkého pípa. A je to, to ja to mám aj... doteraz. No tak ale tebe sa to no, už mi... je My na tom pracujeme. Ja dokážem veci pre svoju nevestu, za ktoré mi raz ona poďakuje. Ale Ako vieš zväčšiť pipika? To, to treba naťahovať. To... Ás, musíš prečítať. Nie, povedz mi. Nech nechcem to si to, zrovna si to nechcem čítať. Môj, ty už to už je len vyčítka pred tvoju mamu. Čiže ty, ale... si, ty si mi... No však, ale porad teraz mamám. Pored mamám. Hej? Milé mami. Modrý koník, botáska. Nie, tam ako treba naozaj uh, dostať Poď. sa k tomu oriešku. Čo ktor... je oriešok? <laughs> <laughs> oriešok Poď. je taký niečo, ktoré sa skrýva pod tou kabuckou. Uh, taká vec. Uh, to je No ale oriešok znie lepšie. Hlavne aha, pre ňo. Mm. Čo mu poviem, Čo je žalúďok? žalúdok mám predsa v brúšku. Nie, to je oriešok. Nemáš, musí mať chalan riadný falát, aby si mala v brúšku. Poďme ďalej. <laughs> to je uh, oriešok, ktorý treba tak odokrývať. Okay. Treba to urobiť v skorom veku. Hej, že treba to odokryť celé, treba tak hravo ho namotivovať, aby oriešok Aby si stiahol pred košku. Spíšil dole. Áno, áno. Smerom ku A sebe. Áno, presne tak. Nie od seba. No, ty, vyzeráš, že fakt to nemáš spravené. Musím sa opýtať divky. Ale ono, naozaj dá sa potom s tým pracovať, že treba to pipíkať, je to sval, hej, treba uh, 10 krát dopredu, dopredu, dozadu, vydrž, podrž. Tieto cviky, trvá to cvičenie, trvá tak pol hodinu denne, to robíme. A fakt? Akože toto je úplne naozaj vec? sa ma reálne pýtam. Hej, úplne reálne sa ťa pýtam. Nie, ja sa to s tým nerobím, len ako oriešok objavujeme, hej. Ale akože ja som si istá, že... Vieš, ten divadelný mne... festival Gabo v Piešťanoch, že zázračný oriešok? To raz vyhra. Hej, to raz Ale... vyhra. Príde tam, tadadá, všetci... <hup> <hup> <laughs> wow. Fucking amazing. Wow. A teraz, že dostane to, že doživotne si to vyhral chalán, už tu nechoď. Tu a je, scénu, divadlo tu druhý. Ono nie akože, ale napríklad mi večer sa, akože sa snažím s tým, že pomodliť že pomodlí Anieličku, moje stražničku a on vždy no, po pátry, tej modlitbe tak ustarostenie sa ma opýta. Že mama, keď sa budem dosť modliť, bude mať veľkého pípa? Že no, urobíme, čo sa bude dať, takže. A ako, je... ako, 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 ako už v tom veku, že on má 3 roky, nie? 3,4. No. Ako v tom veku ho zaujíma, <coughs> že bude... A prečo je, je, si myslí, že veľké pipo je lepšie? Alebo prečo ja vôbec chceme... neviem. Ja vôbec K tomu povedal, že potrebuje kamo, veľké pipo. To je dôležité. Kamo, ja Toto. vôbec neviem. Ich sa v školke pýtali, čo budete, keď budete veľkí. Deti vravia ja budem doktor, ja budem neviem čo smeča. Môj syn povedal, ja budem, ja budem, ja budem mať veľkého pípa. Toto, to sú priority. Vieš, on to má, ja neviem, kde to zobral. Kde? Ako, že... Ale ja som mu to nepovedala, však viem, že to je dôležité, ale ja som do týchto vecí zatiaľ nezachádzala, ale uh, ja neviem, odkiaľ to má. Proste len chlapec asi no už to bola tak... No to, že nie, to, nie si nejako frustrovaná, že v noci zo spánku kričíš? Če prosím, veľký Hej. pípo. Nie to sa mi akože dokážem All I need sa is natoľko... big dick. Big ja dick. Som... Please, <laughs> Lord. Lord, I need a big dick. Bigus, dokážem bigus. sa na ovládať, ešte to krotim sebe, robím terapie, všetko, takže viem to ovládať. To je Ale... strašná zabava. Akože tak malé dieťa a už vie, že potrebuje mať veľký penis, aby bol v živote úspešný. Ale že? To je strašná halosť. Ja neviem, akože, ja som bola rada v škôlke, že som zistila, že proste mám pohľavný orgán, že sa cez cíka a on, ja neviem, fakt, ale ľudia, naozaj neviem, ale on ma často vie prekvapiť všetkým možným, že toto je fakt obrovský, najväčší zázrak, čo sa mi v živote stal môj syn a teraz naozaj sa to začína preklapať takže on mi dáva tak zabrať, dáva také vtipy, dokáže ma dať tak dole, že toto to nikto ma tak nedá dole ako on a je to nádherné a ja sa kvôli tomuto človeku snažím byť lepším človekom, takže... No a keď mu povieš, že to... potrebuješ oriešok do kolača, tak ti strčí koko do štrúdle, ale... <laughs> Nie, to robí manžel. <laughs> Rýchlo, pokiaľ je teplá. Rýchlo, pokiaľ je teplá. Mami, ale ja nechcem tú makovú, potom... To musíme z pipa vyberať. <laughs> aspoň sa máš s hrať na no, večer. Tu daj strč a večer budeš mať čo robiť. Jo, to má, máš aj týždeň medzi zubami. A nie, že ti no. no. zase zaberie z zvyšne. <laughs> Na pohotovosti, jak minule. Vyberať zoriešku kôstky. No zase sme sa posunuli teda, k veľkostiam pohľavných údov, čo no nie, úzko tak súvisí je s fašistami. Toto je brutálna vec. Chceš vedieť, ako veľmi človeka ovplyvňuje veľkosť pohľavného údu? Ja si to viem predstaviť. No Teba... veľký... Hej, je to... Chceš vedieť... Mal som sen. Teraz, keď uh, pre vás... Mali sme cez víkend team building, boli sme na lázoch, bol tam zákaz Instagramu, internetu, boli sme úplne vypnutí, ale len ako silné reči sme sa buildovali v týme. Čo znamená, že sme proste sa rozbijali a rozbijali a potom sme prišli domov a boli sme doma. Bolo to včera. Čiže ja som včera zaspal, potom ako sme prišli... Neviem, kde sme to boli? Čo, Lazisko. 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 To je miesto, kde sa rodia lazy. Lazisko. Stadiel, vychádzajú všetky lazy, lazy do celého Slovenska <laughs> z toho miesta. Asi vieš, aké opustené to lazisko je. No a došel som sem a zaspal som a sníval sa mi sen, že sme boli s Ivkou, mojou uh, snúbenicou, niekde na nejakej žúrke s našimi kamošmi aj, aj viem, ešte doteraz si pamätám, ktoré páriky to boli a že neviem, ako sa to zvrtlo a že sme začali tam swingersovať. Že, že, pamätám si to, že ja som ležal na posteli a bol som holý a videl som ako vedľa ten môj veľmi dobrý kamarát s frajerkou tiež sa vyzliekli a bolo to, že ok, že o, že dobre, pomeň, že ideme si miešať frajerky. A potom som sa pozrel a uvidel som, že chalan vedľa má že dvojnásobný pipik ako ja. <laughs> chalan vedľa na ľavej strane mal tiež obrovský pišulák. Vieš, ako to bolo, že tam niekto robil toto, tam baba akurát si nasadala na ten väčší pišulák a jeho frajerka si sadla na môj mini baby dick, to si úplne si to pamätám a potom si len pamätám, že sme skončili a pamätám si, ako Ivana úplne spokojná išla ku mne a lahla si, že, oh, že toto bolo výborné. A vtedy som sa zobudil. Mne bolo do plaču ja som bol sám v izbe. S tým, že som plne vedel, že sa to snívalo. A plus, aj keby, tak tá situácia sa nikdy v živote nestane, lebo nie sme that kind of people. Ale mne bolo do plaču. Ja som bol sám a normálne som myslel, že... Oh. Takto vlhké oko, hneď normálne Ivka, že mne sa snívalo, že si ma podvedla do toho, on bol lepší a ty si chcela ostať s ním. Iva na mega smiech, že... <laughs> <laughs> že ty si debil. Hey, ty si debil. Že to, bol <laughs> uh. je to Je to brutálne ovplyvňujúce pre, pre muža. Aj keď je to zvláštne, lebo v podstate... Vieš, ako to bolo? V antike, vieš, prečo všetky antické sochy majú malých bimbolekov. Nevieš? Nie. Bol to znak inteligencia, intelektu. Veľké penisy mali barbary. A čím si mal väčší penis, tým bližšie si bol k zvieraťu. A čím si mal menší penis, tým viac si bol k človeku lomeno Bohu. To je dobrá výhovorka. Akože hej, Mm. Pretože no, oni no, mali niekoľko filozofických škôl, oni hej. rozmýšľali veľké filozofické školy, ako si ospravedlniť svoje malé kokoty. Mal, mal, malé malé pyšvleky. A no, do toho. Ale to je hrozné. Mm, ženy mňa... boli radi, keď prišli spárťania, a vieš, a išlo sa znásilňovať, lebo sme Preto vyhrali nám vojnu. doteraz nám ostalo, že chceme zlých chlapcov. No, môžeme. Vieš, hm? radšej toho Barbara, to zviera. Aj Louis C.K. má taký byt teraz v tom, čo uniklo na internet, že že viete prečo majú Że uh, že majú černoši veľký penis? Lebo majú černoši veľký penis. A ľudia je čo? oni bože no tak nani to zrovna genetická čuta, ktorá by sa vyjebala von z populácie. Hm. <laughs> Chápeš? Ah, nie. nie. Že, že tiež nie. Pokiaľ máš veľký penis, ľudia z tebou chcú súložiť. Pokiaľ s tebou chcú súložiť, zanecháš potomstvo. A mm -hmm. tvoj genetický materiál ostane. Nevyšúka sa z populácie veľký pišulák. Ak sa niečo vyšúka mm -hmm. z populácie, je to malý, malý pišulák. pišulák. Je to niečo, čo sa... Jak zuby, keď odchádzajú osmičky, lebo už mm -hmm. nám ich netreba, tak ten malý penis by mal pomaličky zaniknúť, lebo sa preferuje... Veľký pišulda. Čiže vlastne bude nejaký rok, kedy Darwinovú cenu dostane malý pišulák, že No a vtedy konečne Gabo si dá na poličku svoju prvú cenu. Tam <laughs> <laughs> ja páni, zvládol som to. je niekto to taká ma... Niekto ma ocenil. No, dobre, celkom dobrý úvod, iba 40 minút. Máme teroristov, rakovinov, malé pišuláky. Fašistov, varených fašistov. Dobre, na bielom víne. Ty si sa narodila naozaj v tej, v Nie. Ja som sa narodila v malej dedinke pri Žiline v Tepličke nad Váhom, ku ktorej mám veľmi dobrý vzťah. Žila som na dedine, milujem, tam milovala som okopovať zemiaky, takže som si potom nemohla sať na záchod. Doteraz ma fascinuje príroda ako taká. Myslím, že tá agročasť, že niečo zasadíš a niečo ti z toho vznikne a môžeš to jesť mám vzťah k zvieratám domácim, mám vzťah k tomu, že domáce zvieratá by nemali byť až také domáce. No a v zásade toto mi dosť to schýba. To je to, prečo Pre... chceš našej manažerke zadrhnúť psa? Nechcem ho zadrhnúť. Len aj. ho trošku ukludniť, čo, je? hej, hej, hej <laughs> bracho, tu je tvoje miesto. <laughs> nie, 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 akože viete, Marítas. fajn, psíky sú aj zvieratka celkovo super, ale nemám rada ľudí, ktorí si myslia, že sú viac ako ľudia toto mi naozaj vadí, prekáža. A potom som fungovala takto v tepličke, potom nejak sa tam boli nejaké zmeny bydliska, tak ja som žila u starých rodičov hlavne. No a potom som v zlej chvíli našla muža, ktorý bol ochotný si ma zobrať za ženu, takže som sa vydala v, v, v 19. V 19. si sa vydala. Čiže reálne si skončila strednú školu, odmaturovala? Som, maturovala som už, takže som sa učila na skúšky v jeho byte. Teda u jeho mamy. Á, ah, ok. On mal koľko? On mal 25, myslím. 25, mm. hej. Tak je, ono to bolo také, že ja som nejak potom bola vyhodená z domu, akože tak uh, potom už som tak nejak, ja som už od 17 tak viac menej fungovala, že, že už som si zarábala, sama som sa nejako pretlkala. A ale... nám chc chceš povedať prečo, či nemôžeš? Môžem vám povedať prečo, ja som Poved to už vystúpila v Československu, má talent pred dvoma rokmi, kde išlo vlastne celé len Nie o, od o môj príbeh. pred dvoma rokmi. Pred dvoma roky, hej, dva roky sú tomu, myslím, že nejak tak, alebo tri. No uh, tam ja mám akože veľmi také zábavné, zaujímavé detstvo, je, že nejdem to nejak extra rozoberať, ale... Hej, lebo tie... nemáme čas. Mm. Tie... Zrovna v tomto no, nemáme no. čas. Nie, ale nechcem to nejaké... A akože koľko môžeš? Dobre. Uh, vieš, že ľubíme. Sú zlé veci, ktoré sa si vieš predstaviť, že dieťa zažije. Pozorám sa, či a. Sú zlé veci, ktoré si vieš predstaviť, že dieťa zažije ah. <súšť> sú v detstve, ako je nejaký. Katolicizmus. A toto to týranie. Nedostatok a... marihuany. <súť> mm -hmm. <súť> Dobre, preto to som to nechcel zoberať. Detstvo v tepličke na dva. Ne, nie, ty hovor že... vážne a my to budeme zľahčovať. Že, že týranie, detský domov, šikana, naozaj, že sťahovanie, rozvod, bytky, toto všetko je akože moje môj detstvo v prvom Fact? rade. Fakt? Uh -huh. Kto? Táto? áno, otec mámu, Alkoholics. byl náš, hej, Potom mama akože do toho celé spadla a potom ja som išla k starým rodičom, a tam zase už akože išli diagnózy, choroby a tak. Nakoniec si nás zobrala moja krsná mama, teda moja teta, ktorá nás by za mňa rada nejako rozprávala. Tam to vôbec neskončilo dobre, iba jeden deň ma proste nepustila domov, keď som mala 17 rokov v noci. A nepustila domov proste, takže uh, som odvtedy vlastne už išla bývať k svojmu ešte okay. stále aktuálnemu manželovi. OK. Takže takto to bolo, no. Ale akože už je to ako keby za mnou a myslím, že aj vďaka tomu robím to, čo robím. A preto často stretnem ľudí, ktorí vravia, že, vie, že riešia nejaké sračky v živote, neviem, drogy, alkohol a povedia, že ja som ale alebo majú nejaké depresie, úzkosti a povedia, že ja to mám z detstva, ja to mám z detstva, alebo ja mám takúto povahu, lebo ja to mám z detstva, z, z dospievania. Ja to nemám rada, pretože to, čo zažiješ, to je tu na to, aby si sa cesto dostal, vyformoval sa a bol lepším človekom. Nie, že proste ja celý život budem trpieť za to, že moji rodičia boli jebnutí a teraz ja si to v sebe ponesiem a budem sa ako jebnutý spraviť k iným ľuďom. Takže... Jo, yep. a poznáme ich kúsok. Poznáme Všetci poznáme dokonca ľudí, ktorí sa... Ja, toto je to. Nikdy som nezažil nič zlé. Mal som v podstate úžasné detstvo, kde som mal dostatok jedla, dostatok lásky, marihuany. Všetko som mal dostatok. My sme mali... Som chodil, že zelená škôlka som to bol. A... a, a... Pesovali sme. Čiže, v prírode. To bola jedna z tých tiež takáto, že agro, že okupávaj, ale ne, nešlo o to, že spápať, ale potom plafajčik. Ale takže neviem a nechcem byť vyznieť necitlivo a že by náhodou niekoho sa dotklo, že by som povedal, že to používa ako výhovorku. Preto vlastne poviem, že možno nie, možno áno. Ale mám pocit, že poznám človekov, ktorí používajú ťažkú minulosť ako výhovorku na to, aby mohli byť shitty person. Alebo aby mohli byť zaujímavejší. Alebo aby mohli mať nejaké také tie kverky, ktoré ich, ich robia zaujímavejším a ľudia musia okolo nich chodiť po špičkách a to je, ešte dáva väčší dôraz na to, že sú špeciálni. Čo Tiež, akože, hoci ako ja som mal zlú skúsenosť, málo kedy, keď sa mi niečo naozaj pokazilo v živote, a stalo sa mi to tiež párkrát, a boli tam aj akože drogy a takéto veci, málo kedy v živote som bol, že, smutný a odovzdaný a s tým, že, OK, toto je problém ostatného sveta voči mne a všetci ostatní si dajte bacha, lebo ja mám tento a tento problém väčšinou to bolo, že a toto sa mi stalo, OK. Teraz som veľmi nasratý a nejdem sa lutovať, nejdem byť smutný, budem radšej nasratý a prepracujem sa nejako cesto. Možno to tiež to nie je to určite zdravá cesta, ale no... Ja to inak tiež mám túto motiváciu, že tu ako keby negatívnu, ale podľa mňa to je, je to, ale áno, keď ťa to posúva vpred, kamo je to dobrá motivácia. Na, Najväčšie, ja som začal chodnúť, pretože ma nechali dve baby v podstate veľmi rýchlom slode mm -hmm. za sebou. A vtedy dvíhaš tu činko, že to... A vieš najlepšie? Ani z jednou z nich nechodil. Gabo má, Gabo má, his Gabo má históriu. <laughs> Nechodenia. Ga Gabo má plný život žien, ktoré nevedeli, že s nimi Gabo chodí. Nie, ale akože ja toto zase fakt sa nesmie Je to bolestivé, proste toto je naozaj bolestivé. Toto sú strašne zložité Ostať veci, sa... lebo hej, a ľudia sú krehkí. To, toto, je, toto, toto je presne ten prúser. Že môžem sa pozrieť na teba, môžem sa pozrieť na Gaba a povedať, neviem, si tučný, si, si, si na nič, si neviem čo, hoci čo. A pokiaľ náhodou trafím ten bolestivý nerv, tak viem že ty nepojdeš domov plakať, o ten Kubo bol na mňa zlý, o toto nie, ty pôjdeš domov a povieš hej, ja mu hajzlovi ukážem. Ja mu hajzlovi ukážem, lebo viem, že ja som taký. Mne keď niečo povieš, že sa ti nepáči, ja ok, dobre, dobre, ok. Ja sa, bracho, len kvôli tomu, že som mi to teraz povedal, ja si dám kurva záležať aby som na budúce, aby si musel držať hubu. Ale musí to byť aj ako, typ človeka, na ktorom ti jasné, že aspoň trochu nejako záleží, alebo nejaká masa. Ale som rada, že si si tú vec, že Gabo je tučný, vystriel na Gabovi. Uh, no, mm. Nepočul som to. Sorry, Nechajme na, na tučné žovky som tu ja. Uh, tá som rada, preto tak, som neviem, prišla. Neviem, neviem. Nie na to, by hovoril. Nie na to, aby hovoril. Ale aj hovorím veľa, však ja si veľa robím pičostov, že ale... som s na javisku. Ja tiež, ale teraz sme to riešili akurát Naša na tým buildingu, na presne to, čo ma absolútne fascinuje a priputáva k našej skupine, že, že fakt ja prvé razy, keď som začala s vami robiť a zažila som to, že tam išli ako, že odjebí, odjebí, odjebí proste. A Vidieš sme prostredia, kde je to uražka a proste som chodila domov a normálne večer ti to nabieram. <laughs> Toto to, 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 to som sa až na team buildingu dozvedel, Ale... že Simča prvých pár krát, keď bola s nami v backstage a boli sme tak, ako sme na seba, mm. takže ona išla domov a plakala. Oh. Ale teraz... To není o, oh, to ako, oh. že my sme, my sme, my sme zlí l ľudia nie, ale, nie. Ale, ale nie sme zlí ľudia. Mhm. Ono to je tréning, kam to je, A toto to je, vieš čo to je? To je to, čo ty stále vravíš, že humor nemá hranice. Nemá. A teraz ja som najšťastnejší človek, keď ma niekto dá dole z vás, lebo ja viem, že to je prejav lásky. To je je to, hej, A čím horšie, to, a, tým viac ťa maratí. A, a už yep. proste nerieši, že teraz ty si mi povedal, že ja som tučná, hej, tak to dokáž lepšie mi to povedať. Vieš, že poďme konceptuálne, ukáž mi, čo dokážeš, povedz vtip. Nie? Proste, a, to, že som tučná, dokáže povedať kurva každý. Aj ja plus, chcem počuť vtip. Aj na tvrdú lásku potrebuješ naozaj snú lásku. Presne tak. To je, to je úplne, úplne jednoduché. My pokiaľ proste naozaj... A v tom je to najkrajšie, že my ako keby dosť málo konfliktov nevypovedaných máme ako komici medzi sebou, lebo je, ťažko, naložiť, je no? ťažko nevypovedať niečo mm -hmm. keď máš bandu ty vole hyen, ktorá len čaká ty normálne, aj dnes si to videl. sme chlastali v miestnosti a reálne sa čakalo kto dojde cez dvere hej. a 5 ľudí bolo naštartovaní <súr> okej, okay, okej, okay, OK, OK. hej, to čo máš na sebe, hej ty <súr> Teo, kde máš oči čo? Ne neustále proste len disuješ ľudí ale nie je to v tom, že a v tomto je to krásne. Väčšina ľudí uráža ľudí za účelom povyšovania samého seba. To je, to je, najzákladnejšia basic vec, prečo niekoho urážaš. Ty, aby som ukázal, ako ja som lepší. Ty nevieš písať, znamená, pozri, ako pekne ja viem písať. Ty nevieš niečo, pozri, aké máš nechutné topánky, znamená, pozri, ako ja som si kúpil nové boty. Každý, hoci čo, to máš presne ako čurak, ktorý nemá na chleba v tom momente, ako si kúpi auto, ktoré je najdrahšie, tak prvá vec, čo robí, tak sa v ňom vozí s lakťom vonku a ukazuje, aké má brutálne auto. Čo je len proste na povyšovanie samého seba. Si U nás ale... to proste nefunguje. Malý penis. U nás ne. nikto sa nepovyšuje nad nikoho, lebo tam ide čisto len od odrbávania. Není Aj. tam ten druhý evil plan. My trpíme preto, aby sme sa pobavili, po... hej, humor a vlastne ukazuješ a, tým lásku a ešte plus u nás. pomoc. Mne sa nechce s druhým komikom rozprávať. Ahoj, uh, poďme sa teraz vážne porozprávať o tvojich emóciách a ako sa cítiš mm. a toto. Lebo je to komik, pracuje s emóciami a má to mať upratané. Ja toho druhého komika, keď vidím, že má problém, chcem ho dodrbávať, aby sa vydal na tú Cestu, aby on sám sebe ho, otvoril ja. tie hranice, to rozmýšľanie o tom probléme. Ale ja, ako som hovorila na tým buildingu, môžem povedať, že keď bolo, keď vieš, že stále si v pôde si v pohode, ale keď už sa deje niečo, čo je fakt na hovno, niečo, čo ťa akože dostane na dno a ja som toto obdobie zažila a napríklad, že boli sme na výjazde, ja som niekde bučala v dodávke, tak vtedy si zo so mňa nikto srandu nerobil. Vieš, že vtedy ste tam boli zrazu 5 chalnov, že čo je, čo je, komán, ja ti pomôžem, ko mám dobiť, no, proste, jasný. Že, že vieš, že zase úplne vycítite tú hranicu, kedy už treba prejaviť tú naozajstnú lásku, že ja fakt, ja vás strašne ľúbim, ako všetci, no, aj ten building je, bol super. Lebo je to vojna, spolu prechádzame vojnou, <laughs> sme, sme jed, jeden batalión versus publikum. Ale už sme odišli dosť podľa mňa od obecenstva, že už si tu zase robíme náš gang stand-up komikov a ľudia, sledujte, ako to tu vyzerá vo vnútri v toho gangu. Mie... Mm, oni sú obyčajní ľudia. Oni nevedia, čo rieši komik. A kor ešte na Slovensku, kedy naozaj nevieš. Keď sa te denne pýtajú ľudia, že a ty stand-upy to si píšeš sám? Hej, akor sa ma to pýtal pán na tej spolujazde. Kto vám to píše? Mie? Však mne teraz napísal mi ty ako znedem ho menovať, lebo je to evidentne chuj. <laughs> Nazdar, počuj, si píšeš sám tie veci? Výborný materiál. Hovorím, že hej, sám. Né, ne, neverím. Hovorím, hej, sám si to píšem. No dobre, lebo ja píšem tiež, môžem ti niečo poslať, je to celkom dobre, akože zadarmo to nebude. <laughs> Bože, ja si to robím uh -huh. sám. Ja nie, však ja ti to pošlem, len akože kebyže mi potom pošleš nejaké peniaze. Hež. No pino? Máš, máš materiál, sa s ním postav na javisko, čo vieš. <laughs> Žiaľ, ja, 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 veľmi netužím akože byť komik a tak, hovorím. Dobre, netužím okay. po slave. Hej, zdáreť. Hm? Mm. Ja, tak, tak, dík, tak sme pokecali. Na to, no, aby ne. si mne napísal môj materiál, by si musel ty vole žiť so mnou som vedľa mňa v mojej hlave. Ani to by nedalo. Aj, aj, to by nepomohlo, lebo vole... Ty sám si nevyspytateľný sám pre seba. Hej, no a, je to, ale to, to je ešte, ty kokos, ja to robím ako aj vy obidvaja, proste ako v podstate jedinú vec, čo robíme, že nemám už inú robotu, ktorú by som dala, jo, že... Jo, my sme sa, sa tu stretli koľke, komici spovolené. Vieš, že v tej nice. škôlke, keď sa ma to opýtajú, tak ja nemôžem povedať, že ešte robím na brigošku čašničku a vlastne radšej vám poviem, že robím čašničku ako komičku. Robím už iba komičku. Nehovorte, že... mám už robím všetci. komičku. To fakt. Že, že robím to... komika. Myslíš že hrám v bordeli na piano? No, že ty koko, že to čo? Ako, že to fakt? aj peniaze dostávaš za to? Akože to? <laughs> A to je hlúposť, lebo proste dneska, ako vieme z tých stand-upov, to je regulérna večerná zábava pre ľudí, proste na úrovni vyššej, ako Martin. Peter Martin je proste neskoro večer. Akože ja sa... O to ja to ako zvyšia kohociaka televízna zábava slovenskej produkcie. No, videli ste teraz Hypno Show? Chvala Bohu, nie. Videli, videli ste oči. Ne Zavri oči. Mne to Teo pustil, tu, keď sme boli u nás, sa pripravovať na team building. <kým> a... a mne, prišlo mne prišlo fyzicky zle. Mne prišlo fyzicky zle z toho, že ako je to možné, že vôbec ja niečo také existuje. Ja ti poviem, ja som žehlila a to je jediná príležitosť, keď ja si zapnem, že telku, len no, tak background. Zapla som si telku, išla tam táto hypnošov a ja som si uvedomila, aké je žehlenie zabava. No. To je znamenie, že to bolo strašne. No. Fú. Chápeš? Žehlenie. A myslím, že niekedy na, na, toto je moja obľúbená téma s Tomášom Hudákom, kedy konečne nadíde doba, že prestanú sa robiť takéto kokocká farma, tam, čo to moderuje tý vole, ten vorvaň, a, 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 a hypno-show a, a všetky tieto proste fejkové, hlúpe veci. A kedy nastane doba, kedy ľudia si povedia OK, my chceme naozajstnú realitu, naozajstného života. To je otázka, či to konzumujú ľudia, pretože to tá telka dáva alebo tá telka dáva, pretože to tí ľudia chcú konzumovať. Vieš, teraz, že teraz, Kto by to mal dvihnúť? Či potrebujeme inteligenčne dvihnúť národ? Čo potrebujeme? Hej, lebo však povedzme si to rovno. Potrebujeme. My, že majú koľko percent? Toto je presne to. No. Alebo... Hypnošov a farma vole vychováva kokotov no, no. z SNS. Púšťaj ja sa... aj dokumenty o zvieratkách and Určite nebude malý ríško chcieť hajlovať. Keď bude... Určite mali ríško nebude mať nič proti homosexuálom, keď uvidí v dokumente, ako medvede sa šukajú navzájom. Non-stop. Ja nemôžem sa posunúť ďalej v debate, lebo nehovor Evelyn, že je v Orváň. OK. To je v bolesti. Aj akože vieš, ona nevie. Akože ona bolest, ja neviem, ako sa volala. sa volala. Evelyn sa volala, hej. A nemôžeš my si ženy plnoštihle stojíme za sebou, vieš. Nemôžem to prepačiť. No za sebou stojíte, lebo ty koľko vedľa seba není na vás miesto. <laughs> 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 to je, to je... Ja nie som <laughs> taká veľká ako tieto šaty. <laughs> Dobre, Zohľadme. komičky podľa veľkosti. Ako viem, dobre to, Toto, vediem, toto zači... už je hranica, vidíš? Ja že poviem Vorvan, lebo neviem niekoho meno. A však jasne, že ona není veľká ako Vorvan. To som vôbec tým nemyslel. Čo si... Dobre, to je jedno. Ale akože ja tým dosť ale trpím, že ešte som ako keby v očiach ľudí a som akože väčšia žena. Ale ja som bola ešte oveľa väčšia žena že vlastne vie, ja som ano, ano. tiež na týchto sáčkoch schudla, ja som po porode vážila 135 kg. Môj takže brat mal 135. Bol... No. A ja má 2,9 m. No, a ja Aj mám muž. 178 cm. Tak? Takže hej, takže som bola veľmi obrovská a ešte, akože teraz schudla som 40 kg, ale stále je to, že, že niekedy mi to veľmi prekáža, že ľudia ma vnímajú ako nejaký, vieš. Že Ty si proste veľká žena a preto sa na niečo nehodíš alebo preto by si nemala niečo robiť. Ľudia ťa vnímajú oveľa viac ako keby, ako keď vnímajú, že ty si žena. To je genderové vnímanie, preto okay. nemáš toto. Rizni, to a ruká. ty si veľká, tak proste viem, to je hmotnostné vnímanie, že sú tam veľmi podobné obmedzenia, že ako keď stretneš muža a on si hneď myslí, že si jeho kamarátka. No dobre, ale Tomem to je... s Ja chápem to a my... so... myslíš, myslí, že myslím, že teba ako ženu je to pre teba bolestivejšie, lomeno, nepríjemnejšie viac ako pre mužov? Akože keď sú tuční? Keď sú veľkí? Uh, stačí, že nie sú... Toto je môj deal. Keď ukážeš modelku, prekrásnu, štíhlu modelku, ktorá nemá prsia, nemá... Je proste tie modelky, hej? Prekrásnu. Ráno, ráno vstane, dá si dva decov vzduchu, potom ho a ide sa fotiť. A Dáš to na Facebook alebo na hociaké médium. 10 tisíc internetových žien príde, že nie, toto nie je reálna žena. Reálne ženy vyzerajú takto. Prestante objektivizovať ženy. Prestante vytvárať takéto falošné idoly ženskej krásy. Lebo naozajstná žena je matka, ktorá je doma toto a toto. Milión sa ich vyrojí. Každý deň vychádzajú časopisy a na ich obalkách sú vypracovaní svalnatí muži, ktorí nič ne- modeli, ktorí nič ne nerobia. To isté, čo tie modelky. Žerú vzduch, grcajú, fúkajú koks, chodia do posilovne. Není jediný koment pod tým. Od ano, Gaba ale... alebo odo mňa. Že ale... hej, more, to není naozaj sný chlap. Naozaj ale... sný chlap vyzerá takto, chodí. Do roboty. Vieš čo myslím? Áno, ale ja môžem k tomu povedať že A prečoval, Aký je tam rozdiel? Aký je tam rozdiel? Je tam rozdiel? trošku rozdiel, pretože základné naplnenie ženy, bohužiaľ, sme tak nastavené, že my potrebujeme byť krásne a potrebujeme a to muži nie? Cítiť. Pozor, muži, ale stále je tam oveľa väčšia hranica toho prepačenia, lebo keď je chlap veľký, hej, tak stále vieš, že je kus chlápa. Ej, proste, že nie, je že sa to tak nebere, že ty si tučný, proste môže mať brúško nejaké, ale, ale ešte si stále v pohode, je jasné, že je tam nejaká hranica. V som Gabovi nepovedal, že kus chleba. Ale ty sa na ňu díváš ako muž, Kápeš, že Sorry. napríklad bavíme sa o tom, <laughs> Sorry. ale to, čo chceme je dívať sa na mužov alebo z toho ženského hľadiska, proste keď sa máme o to sexuálnom vnímaní, nejakom no, no. E egovom, tak uh, egovom si myslím, že no, sex je ego proste celé a uh, ja si myslím, že proste na muža stále žena viacej prepačí, vieš, že pre muža už dávno máme zaužívané, že je také Mm, ako keby mužské, že Á, ten chlap sa o seba proste nie že nestará, ale mm, že, že trošku vyzerá ako ten barbar s veľkým penisom. Hej. Že je to akože viac prepačíš, pretože potom kebyže niekoho fakt vypracovaného, fakt, že uh, už len huba-buba mu chýba ako bublina, tak uh, prvé čo si povieš, že je teplý. A to nemyslím teraz, že chcem byť xenofobná, Homo, Keď som homo, homo. homofobná, tak. ale uh, jednoducho, že tá žena podľa mňa pri veľmi vypracovanom mužovi skôr si povie, že á, to, do tohto nedem, alebo She's vieš, čo funguje? Á, toto funguje <súr> strašne. Máš levely, proste, máš levely. A to, najviac, je, to je pravdivé. Na stopníci orina no do to, 10, to, to, hej? Toto ja som trojka, ona je deviatka. Áno, a toto nechápem, čiže minule som sa niekde na internete hádal, že... Lebo som z niekde som robil srandu že, no, a hovorím, že však v ránek v ráne sa dá, no, že proste nie, niekto sa stiažoval na niečo, že a môj partner necvičí, môj partner sa o seba nestará a rozklikol si profil ženy a to bola tiež taká vole kysňa, ktorá, tiež ne, to, taká, čo ne. si ty chcel lebo on, lebo on, bol fele, že tučný a písala Aha. tam, že baby poradte mi, ja ho neviem prinútiť cvičiť. A ju som rozklikol a tiež to bola norma, tak sa na že v vrane v sa že aký je tam problém. A oni tiež, no to tak neexistuje už, toto je strašný stereotyp, toto, uh, uh, žijeme v, čo žijeme v 90 rokoch, kedy tučný človek mal žiť iba s tučným. A nie, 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 Hovoriť, že môj partner necvičí alebo niečo. Keď to a, ty nerobíš. A plus, Man. je to pravda. Krásni ľudia chcú žiť s krásnymi ľuďmi a mať ďalšie krásne deti, ktoré im do, budú žiť s ďalšími krásnymi ľuďmi. Je to, a, a nechcem byť chuj, je to správne. Akokoľvek nám trom škaredým sa to nepáči. Prepač. Ale... <laughs> ty, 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 ty si prišla za bal koberca, Ale... <laughs> Koko chalani, prišlo lino. Prišiel nový baletizol. De, Máme pásku. Nie, ale vieš čo, je to... Je to strašne mám halus z tohto moderného boja proti všetkému tomuto zaužívanému, čo je, je zvláštne. Lebo nemáš bojovať proti krásnym modelkám. Nemáš. Nemáš bojovať proti krásnym mužským modelom. Nemáš. Sú to ľudia, ktorí sú profesionálne krásni a ich miesto je na obálkach časopisov, lebo je to ich práca. N nerobia uh, v obchode, robia no, v posilovni a, a udileratívole amfetaminov. Ja chcem že... Pojďže... Uh, jediné, čo akože je na tom naozaj zle, okrem toho, že je ich práca, to, že ostatní ľudia sa cítia menecne A toto je to, čo ja robím aj v stand-upoch. No a nemôže a som sa nasrať. A aj na tým buildingu, že proste prišla prišli za mnou, už párkrát sa mi to stalo, že prišli za mnou ženy a povedali, že wow, že to bolo super, že ja už sa cítim oveľa lepšie, lebo ja vravím to, že akože na mňa sa pozrieš, ty vidíš, že ja som rodinné balenie, hej, že ja akože fakt sa nehambím za to, že alebo hambím, nie, moja riť fakt dokáže tancovať na dve rôzne pesničky v rôznych rytmoch naraz. A je to... Gabo ja neviem, má časové že... zóny. <laughs> neviem, <laughs> či či to vlastnú uvedomujem. gravitáciu Ale čas, ono proste, prečo by sme sa mali cítiť fakt, že zle za to, že... Toto! Ako dobre robme s tým niečo, keď... Je, vieš, ja vždy vravím, že je dôležité, aby ty máš nejak seba v predstave, ty seba v nejako vidíš to vnútorné. Ja som dvojmetrový to... germán, ktorý... A má... ak sa to tým, vieš, ale aby sa to k tomu aspoň približovalo, že ty musíš to vnútorné prepájať s tým vonkajším. A tam, keď ti napríklad ja ti poviem, že chcem schudnúť a niekto príde za mnou, že ale veď ty si v pohode, že si není, že, že, si není moc tučná, že veď, ale môže byť taká plná, že to je fajn, že je to iné, ale ja, že, že OK, to si tiež myslím, že je to fajn, mne sa akože páči moje telo, ale na, na druhú stranu, ja vnútorne s tým nie som z toto žena, ja vnútorne som iná žena. A chyba sa chcem k tomu. Mne sa napríklad páči. moje telo nepáči. Nepáči sa mi žiadna časť mojho sa nemá, ty si chlap. Tebe sa nemá páčiť tvoje mm -hmm. telo. Jožiš, koľko sme mali spolužiakov na výške? ktorí došli z cvičenia a urobili že oh, oh, a pozeral sa v zrkadle, či má veľ... či dosť, toto, či má prekrvené. Ale to Predtým sú asi tým, ak... ľudia, čo treba profesionálne. No veď o tom, o, presne to, to, to sa snažím nejako, že my sa nemáme prečo cítiť menej ceny. Ak hej, tak je to správne a máš sa nasrať a ty sa snaž podobať na toho no. modela. Nemá... To je presne to. Nepičuj na modelku, že je krásna. Snaž sa byť modelka na ten level, ako je tebe pohodlný. No, akože... Alebo to máš v ryti. Alebo to máš v ryti. A prečo? So prečo? Ženou, ale... ženou toto je už zlé. Vidím, že to je zlé, ale s chlapom je to pohodlné? Nie, ty si ale úplne podľa mňa obišiel tú teóriu toho, že proste, ty, sa máš, ty sa máš mať rád. No sa veď, no. Máš mať rád také, aké no, si... Ty, ak, tebe sa má páčiť tvoje telo. Akože, vieš, že proste mm. ty sa najskús pozrieť úplne objektívne. Ja akože viem, že budem znieť ako nejaká babka, ale proste si zdravý. M máš dve ruky, dve nohy, proste si funkčný o, v rámci možností. Ale proste, že toto to, to telo je proste niečo, čo ťa dokáže premiestniť, Ty vďaka nemu dokáže žiť život a mal by si ho mať rád. Také, aké je. A ak samozrejme, ak s tým úplne nesúhlasíš, ty môžeš s ním niečo robiť, ale ako hovoríš, ako zmena je konštantná a ty máš to telo milovať v každej fáze tej zmeny, inak sa nepohne. No hej, ale myslíš, že tí ľudia, ktorí vrieskajú na to, že modelka je krásna na časopise a že nie je to reálny človek, tak majú radi svoje telo. Nie. nie, nie, nie. Oni to nemajú asná, že... radi svoje telo, ale nie sú kurva ochotní nič s tým urobiť lebo je jednoduchšie zmeniť modelku v časopise. Je jednoduchšie aj, dať aplika. tam plno štíhlu, aby ja sa, ale aj takto nič nevyrieši. Lebo oni to stále svoje telo nebudú mať rady. Áno, toto je, to je proste... to, Ale hovoríme o skupine ľudí, poznú sa iné skupiny ľudí, tuto, ľudí, ale generálne naozaj môžeme tvrdiť, že na obálkach časopisa alebo na tej, v tej verejnej mienke by sa mali vyskytovať reálni ľudia a nie nejaká žena, kokos, ktorá existuje iba v Černobile, čo má tri prsníky, ako no. plačková, dve vagíny, ako trošková a proste... Ono tak funguje. Ľudia, ale umelecký, nechcem byť chodný. Vieš o tom, že ona je reálny človek. Ale Čiže ja existuje. Hovorím, áno, je Ale akože žena, ktorá proste fakt, že dneska sú na tom Instagrame ženy, ktoré tam dokážu zavesiť fakt, že 20 fotiek týždenne, na ktorých vyzerajú dokonale, majú okolo seba dokonale veci, fakt, že dokonalosť sama a naozaj, že si začneš myslieť, že to je reálne. Ale to vôbec nie je reálne. No dobre, vôbec to nie je reálne, ale... Akože ona je krásna, je iná, ale... Keď, keď Ivana si niekde pozera film, kľudne, Game of Thrones, hej, poďme. Ivka mm. pozera Game of Thrones, príde tam Jason Momoa, 7,5 metrový muž, ktorý má ruku, ty vole, takú, ako ja mám stehno. 4,5 metrový falat. A, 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 a penis Ak, taký, kvala. že reálne traja sluhovia to nosia za ním, že okej, okay, poďme, no <laughs> to vám vypadlo. Tak to na rámeni do požiarnú hadicu. Reálne, že keď on ide v piesku, tak to vyzerá, že išiel dinosaurus. Stopí a len... len... Ako zase si pozriem prvý game. Jo, tak mne živote nenapadne Jukeho. Ja som v sebe smutný, že nie som tak svalnatý a tak krásny ako on. V živote by ma nenapadlo začať vrieskať, že mal ho hrať niekto iný, kto sa viac podobá na mňa. To je pičovina. To je lebo úplná si ja. Sám so sebou. Za prvé som ano. zmierený, za druhé viem, ako veľmi asi chcem vyzerať ako on. Chcem, Čiže ale nie je dosť, pre to lebo, lebo preto nič neurobím. Aj. Stále si pôjdem dať pizzu, steak, potom si dám kolu a lahnem si, <sík> si ak som mu aby Siak som na vojne zjedla. A nemám s tým žiadny problém, lebo viem, že to tak má byť. Sú krásni ľudia, ktorí sa majú ukazovať vo filmoch. Áno. Keby, teraz mi dáš, že okej okay, za pol roka, za pol roka ideš natáčať film, ktorý navždy bude, tak budeš vyzerať, ako keď si ho natáčal a budeš tam bez trička. Od toho momentu, toho pol roka cvičím len kvôli tým desiatim sekundám bez trička, aby som bol vypracovaný. Vyrysovaný a šo... technický výkres. Do... Čiže to je celé len o tom, ako veľmi to chceš, lomeno ti vadí. Jasné, akože jednoznačne. Po prípade inak môžeš hrať hotora, alebo niečo iné, to keď to ti nechce cvičiček. Máš čo robiť, vieš, takých filmoch však, nie sú tam všetci pekní. No a, a aj, aj, to je presne tiež ďalšia vec, že zrovna ty kokos by si si mal uvedomiť, že zrovna, keď vidíš nejaké úžasnú supermodela Roman Lomeno supermodelku ktorí sú ako, ako z vesmíru tak presne vtedy by si si mal uvedomiť, že ok, dneska som videl ísť babku od tadial po tadial, všetko medzi tým sú ľudia všetko medzi tým aj, aj, a ja som len kus toho ľudia není toto je lepšie toto. pokiaľ nie si morbídne že... Áno, že zdravotne ťa to ohrozole. Že doslova, aj teba OK, to aj to mi tiež nevadí. Pokiaľ si tak tučný, že ohrozuješ len sám seba, go for it. Je to tvoj život. Až keď začneš ohrozovať druhých, je to problém. Ja. Že, že, keď tvoj tuk, čo ja viem, <túrť> zadusí novorodenia. <túrť> Alebo tvoj tuk vešiaš umyselne na Instagram s hashtagom be you. <laughs> ja som si povedal, ako nám a... to povedal, lebo tvoj tuk vešiaš umyselne znamená, že ak to kýči na pradlo Nie, nie, nie. Ale dobre, táto téma myslím si, že všetkým sme odovzdali už, čo sme mali a mohli. Toto tu, není vec, kde niečo odovzdávame. <laughs> nie? A kde ja, je ten papier ja, čo máme rozobrať? nemáme nič. Toto, toto, toto len, len sa rozprávame o tom, čo nás trápi. Najkonkrétne začína fakt trápiť toto: že ľudia radšej niekoho obvinia, ako by mali riešiť samých seba. Je to sebe. ľahšie. No je to ľahšie. Je to je... vždy a... Hej, to je presne to. Radšej obviníme imigrantov, ano. ako si porežme ty vlastné, vlastné šity v krajine. No, je... no a toto začína byť čoraz viac. To je, to je sranda, ktorá... A nechcem byť chuj, ale akože... Kedy... Ja neviem, neviem to povedať, ale kedy som si viac menej istý, že nechodili tisícky a tisícky listov do časopisov, že túto to to nie je reálna. Kamion, kamion, kamion! Nice, uh, nice! Kamion, lias! Ale, ale tak, teraz to je keď ste sa pýtali, ako som sa dostala k stand-upu, v zásade... <laughs> nie, to ešte skôr... Nie, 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 nie. Si 17 ročná, tvoja teta ti neotvorila dvere, ostala si teda na večer sama von, čo vyústilo teda v to, že si si v ten, v ten večer poriešila manžela. <laughs> A mala si svadbu ako 19 ročný človeček. Že by ste spolu chodili dva roky? My sme spolu chodili ani nie rok. Počkajte to mi ale nejak nevychádza. V 17. ta teta vyjebala z domu, v 19. si mala svadbu, ale od tety si išla bývať. Ja som mala čerstvých, áno, no my sme už spolu chodili. Ja som mala tam možno 5 dní, 19. Akože to bolo, mm -hmm, že, to bolo také, že... Hej, také veľmi čerstvé. Kujky. Ale my sme v podstate, to bola veľmi rýchla láska, 19, 19 bez domovca. To bola strašne veľká láska, obrovská, my sme sa v podstate, akože, tak som si, akože som to tak cítila a v podstate sme sa, akože zasnúbili sme sa po troch mesiacoch, to našetili sme na svadbu. A, a ako on, ťa, on ťa zasnúbil sám, či si na neho tlačila? My, my sme sa spolu zasnúbili. Á, čiže tlačila si I na šeho, neho. To strašne dlhá história, keby som ju vyťahla, tak on ma zabije, tak, lebo tam, <laughs> tam ako je strašne veľa všelijakých... Úzusov, ktoré som tam zamiešal akože v rámci katolickej cirkvi, ktoré teraz mi prídu smiešne. Správne, uh... že sex až po svadbe. Dobre, poďme ďalej. Uh, áno, áno, takže som sa vydala. No a uh, potom som stihla podnikať v podstate dva roky v gastre, čo uh, bola uh, veľká chyba. Ty um, si mala kaviareň, alebo ja také niečo? Ja som mala niečo. kaviareň, bar v Žiline, hej. V Žiline? V žiline. A tam, no, tam ja si nás som... zobrala minule na kavičku. No, no, už boli... to nebolo moje, už iba platím ten dlh. Ja som v zásade mala 20 rokov a začala. Ešte stále platíš dlh? A, a ešte 7 rokov budem, lebo bolo wow. tam, boli tam takí páni, ktorým prišiel dobrý nápad, že peniaze, ktoré zarobili, že by mal niekto zaplatiť. A povedali si, že uh, myslím, že tá druhá majiteľka v poradí, taká tá mladá krava, tak tej by sme to mohli hodiť na krk nejakým šikovným figlom. Takže ja teraz mám akože 30 tisíc na krku, ktoré som nikdy nevidela a ani neuvidím. Počkaj, som, som zmetený. Niek? No, jo, jo. Ty si malé mm. No A tam boli také šiliaké figle, mígle pri odpredaji a predávalo okay. sa to ďalšiemu majiteľovi, ktorému to ale nešlo tak, ako predpokladal a nadrbal do toho peniaze a tie už ale nechcel splácať. Takže si povedal, že to hodí na nás, lebo sme tam ešte boli viazaní nejakou zmúľou. Hey, no, ja Čiže ale možitejšie. ty si bola prevádzkar, či... Nie, ja som bola nie, majiteľ. majiteľ. Ja som okay. tu kariéru normálne kúpila a uh, z, z, akože tiež na splátky to sa tam celé tak pospájalo. V 20 rokoch života. V 20 rokoch života. No ja som bola vždy taký typ, že idem mô, idem proste robiť, chcem makať. A akože ja som od 16 rokov. Skôr by som normálne, povedal, kúpila. že odvážny. Mm, ale akože ja som zarábala už mm. fakt, že od 15-16 som hrávala, vedela som, čo znamená mať a nemať peniaze, vedela som toť sa, ako s nimi robiť. Podnikať. A viem, čo znamená nemať. No aj to, ja som išla ja vlastne zatiaľ, z jednou knížkovom marketingu do podnikania a, s dobrým nápadom a s tým, že sa to dá robiť e, dušou a s radosťou. Ale... ale aj to, je to strašne odvážne. Je to od... U mňa teraz spí môj bratranec, ktorý má prímačky na VŠVU, má od 19 rokov a musím mu robiť renejky. Hmm. Ako hej, dneska som mu dal pizzu zo včera, len le, som, len z že si, je na pizzu. že, si, hore, hej, daj si pizzu, hej. A takže, to je tak, takže, no to, je to že... veľmi odvážne, je hey. to, to, je neuveriteľné. Tak ono práve kvôli kultým... Self-conscious... Pod kvôli tým odvážnym veciam sa akože potom vieš poriadne uh, si dokašľať život miestami. Ale ako bola to obrovská skúsenosť, bolo to pekné obdobie, ja som tú kaverň milovala, ale bola to keby keby tá povedať, že platonická láska, nešťastná. Nemala ktorú, ťa rada, alebo si bola uh, na dva. ma rada hlavne daňový úrad, oh, uh, tieto zatešenia. Akože tam naozaj som po pár mesiacoch zistila, že halo, vedia, ja nemôžem robiť v tej kaverni, lebo nestia vyplňať kokotské tabulky, ty kokos, alebo nejaké proste nestíham strážiť e, fakt, že nejaké číselka úplne zbytočné, alebo ne, nestíham sa prejsť pani hygieny, že či máme vetračku na záchode a za to mi dá 200 eur pokutu, lebo tam nemám vetračku. Hej, že proste tam naozaj, že ja som takmer presvedčená, že... Tak zase vetračka v kaviarni Trevor. Na záchode. Ale akože nejaká hovadina. No, to je, jedno, je, to miesto, ale... kde si dávaš kávu a cigu. Je automaticky miesto, kde chodíš de... srať. Áno. Vždy tam ja soreš. Hoci kde môže nebyť vetračka na haj, ale zrovna je, kaviaren. Ešte salaš. Ja Salaš. <laughs> tam, kde ti dajú brindu, <laughs> no, no musí Základ, byť vetrané. Tam jop. to je. Uh -huh. Ale tak, no proste takto to nejak skončilo a akorát sme teraz na tým buildingu, keď sme mali trošku vypite, sme riešili, že... Trošku iba. Trošku. a Ale sme riešili, že keby tak Bratislave mám takú malú nejakú kutičku, kde som taká mama kamy, ja si tak tam nalievam, prosím, proste východí stand-up, komici robím tam. Hej, potom som si povedal, že asi mi ma drblo, ale bolo by to krásne, že stále mi to tak, mám to tak v sebe, že chcem niekomu, akože chcem prísť a ty nemáš, ty máš prázdny <súť> vieš, že... Ja som ten typ, že som taká, že mám to rada, keď aj obsluhujem, mám to po starých, máme veľa vecí, mám akože takto po starých rodičoch. Ja to mám tiež, ale takže... ja som minul. Kedy si som rozmýšľal, že by som chcel mať krčmu a aj som si našiel podnik, ktorý to úplne stelesňoval. Je to pri Jakubovom námestí. Je krčma, ktorá sa volá Pl Plznička pivnička, alebo niečo také. A je to <sík> jo, miestnosť... by sa to o... Plznička pivnička o... hlavne? tretina mojej obývačky. Viem, kde to sú také dvere uprostred ulice drevené. Len dvere, vojdeš tam, je tam že dva stoly pre troch ľudí také tie prístenové, že len traja, lebo štvrtý je stena. Dva bar, mini schodíky a jeden stôl hore na poschodí. Dokopy to má tri stoly. Robí tam jeden muž, ktorý proste, vojdeš tam a vieš, že si tam nemal vojsť. Ne Nepoznáte, čiže tam nemáš byť. Je to len pre jeho ľudí. Všetci ostatní tam musíš si objednať trikrát, aby ti donesol. Bucha metlou hore. Že pivo! A musíš si dojsť po pivo. A je to presne to by bol môj level krčmy. Že v podstate 99% ľudí tam nemá byť. To som videl, toto sa presne dá podľa mňa, lebo však v Ostrave, však keď pôjdeme, tak vás tam vezmem, je absintový klub Les, ktorý veľa spomínam. A to je súkromný podnik. A to by sa podľa mňa dalo urobiť aj tu. Ako ale počuješ v Bratislave súkromný podnik, predstavuješ si nejakých mafiánov alebo čo, ale toto je vyslovene Nie, také, teraz to že... sú to tieto hipsterské. Alebo... A toto je vyslovene, že pekná, príjemná česká krčmička, kde prídeš, zazvoníš, povieš heslo, pustia ťa dnu. A to presne Dobrá krčmarka tam beha, dobre pivo majú, nula očky lejú. To sa tam príjemne mm. najebať, lebo 0,2 dvojčka mm. sa tak dobre pije. Fajčí sa tam, že sa v Čechách nikde, inde nedá. Čiže podľa mňa otázka Kvôli je... tomu je to, to privátne. Preved... Preto, preto sa to volá súkromný Fire. bar, lebo, no? lebo tam môžeš fajčiť. To je jediný rozdiel. Policajti raz. nemajú heslo. Policajti nemôžu ísť, no, lebo to máš uh, registrované ako... No. Job. a to je presne tá, no otázka je, že ako veľmi sa teda na Slovensku, že kedy by ťa niekto prišiel vypáliť, alebo kedy Toto by je skôr halus, že, že, toto je prezent tá halus. Nie som si istý, či ešte stále na nešťastie nie sme v Bratislave presne to, že otvoríš si malú krásnu e, pivničku a hneď prvý večer ti tam zaklopú chlapci v teplákoch, vole DPH. Zdravím, máte podnik, čo? Mm. Tak my pekný, tu, pekný. my tu s chlapcami budeme sedieť každý večer, aby vám tu nikto bordel aby, nerobil. Aby, aby vám tu nikto nerobil bordel. Čo znamená, že po týždni musíš dať chlapcom peniaze, aby išli preč, aby sa tam niekto nebal vojsť. Mm -hmm. A po týždni prídu zase. Wow. Čo, piatok večer, budete mať veľa ľudí? Mm -hmm. Asi nebudete, lebo my, my tu s som dvaja budeme sedieť pri dverách a nikto vám nevojde. Dobre, chlapci, keď vám dám dve stovky, pojete do Riti. Mm, to je škarde. To ma ale zoberme si to tak, že fakt keby ste vy dvaja sedeli pri dverách, tak tiež tam nikto nevojde, ale... Mm. pevne dúfam. Ja som veľmi rád sám všade. No, ja, ja, ja nemám s tým Tam problém. som povedal, že tam by presne zhorel môj biznis, lebo príde Kubo Lúžina a no. už nikto nepríde, kurva. Ja ľúbim byť sám. Takže, ale nie, ako toto je taký, že ostalo to vo mne aj s tým dlhom. A, a potom som nejako porodila mojho úžasného, najlepšieho, najúžasnejšieho syna. Ktorý je výborný. Je, je to výborné dieťa. To je najlepšie, proste ja stále vravím, že keby som mala všetky chyby v živote, čo aj bolo dosť, zopakovať, aby ma doviedli k nemu, ja to kľudne spravím ešte raz. Lebo fakt, on je to najlepšie, čo sa mi v živote stalo a hoci čo aj v budúcnosti sa ešte dodrbe, Hiriu, a proste nech sa páči, ja mám Damiana a fakt to za to stojí. Že... Aj ťa je navždy lúbiť. Úplne ja dúfam. navždy ťa ja bude Ja dúfam, ľúbiť. lebo teraz už ma... Oh, mama musí byť extrémne jednota, aby ju nelúbil. A aj to potom lezie na nervy, ale lúbi, že. furt. To je, to je vec, ktorá nikdy, nikdy, nikdy nezmizne. Hoci ja, ako, si, ako že... postihnutých rodičom máš, stále ich ľúbiš. No, ja to viem, no. Ale ja akože som mu včera vravela, že ľúbim ťa a on že dobre. <laughs> no z neho sa stáva muž. Cúč, to, to, to je úplne, no. úplne no. logická vec. Yep, okay. mm -hmm. Lúbim ťa, ticho. Damian? Damian? <laughs> Halo. Mi Musíš mu to povedať, že keď ti maminka povie, že ťa ľúbi, tak maminku vždy poteší, keď ti povieš, že ťa tiež. Už som mu to povedal, ale on ma nechce potešiť. On proste, <laughs> nie, to je, proste je to malý chlap, akože ja som, to už keď sa narodil, to bol malý chlap, to kým to nebol najdené, to nekomunikovalo prvý rok to dokonca vôbec nekomunikovalo. To je naozaj akože... V tri a pol roku. 3,5 tri a pol roku. <laughs> Pri prvý... mať veľký dyk. Prišli prvé. Takže hej, hej. je tam už, ale je to to Si porodila 17-ročného človeka, no, aj mám taký no, pocit. ale akože... to aj veľkostne, aj veľkostne kámo. Ja som našťastie rodila a... v spánku, lebo bol obrovský. Ty si ho porodila v spánku? Áno. Oni mi ho potom doniesli. Oni mi ho doniesli a že a nie, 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 toto nie je moje decko, prosím, nie. ale bolo to moje decko. Ako císarákom si išli? Císarským rezom. A aký bol veľký, že bol obrovský? Skoro 5 kg mal. Oh, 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 Bežné Čo? majú tak 3,5. Ja som mal 2,5, keď som sa narodil. Mm, tak môj syn mal 4850. Pekne. No, ale však bolo to, kde slova To aj, sú dva ja Dvakrát ložinu. Dvakrát ja. ja No, je jedno tvoje dieťa. Ja dúfam, že mozog má iba jeden a svoj, lebo keby mal dvakrát tvoj, tak ako obesím sa podľa mňa v jedenastich. Ale no, možno ale... budeme mať dvakrát Kuboldik, to ešte neviem, až ho uvidím, ešte na tom To, je stále to už podľa mňa, ale... to už prekonal <laughs> podľa mňa. Ale nie, akože je, je naozaj úžasný a hoci, čo sa v živote deje, tak je to super. A aj akože muž môj, uh, tak je skvelý otec, čo je úžasné. Otec. Čiže napíčom manžel, ale, ale skvelý, skvelý otec tak dejú sa veci, dejú sa veci, že ľudia si niekedy možno prestanú nejakú extra rozumieť, čo akože sa stáva, lebo ako je to aj tým, že ja som sa vydávala 19 ročná a toto... presne to je v tom, že tedy, keď babi, ak niekto to pozeráte 19 ročná chcete sa vydávať, to není o tom, že ti niekto vraví, že toho človeka nepoznáš. Ty ho môžeš poznať. Ide o to, že nepoznáš seba. Hej. Tá tam naozaj tá žena sa mení, aj ten človek sa mení a niekedy to potom nie je kompatibilné. Aj napriek tomu, že tam je proste ten malý a chcete všetko urobiť preto, aby to bolo kompatibilné, tak niekedy to tak proste nie je. Ale uh, ako musím povedať, že je dokonalý otec proste, to je ako lepšie oca to nenájdeš. Cool. To je proste, on je úžasný, on sa s ním dokáže tak hrať, uh, dokáže sa o neho postarať uh, Ne je to úžasné, no otec je fakt najlepší na svete. Takže vlastne vieme, skadeľ má ideu, že potrebuje veľký dyk. Mm -hmm. Určite mu to nie. ako dobrý Chočil, otec. z tejto strany nie. On to nemá odkiaľ vedieť, <laughs> ale nie. <ja. laughs> <laughs> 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 ježiš, ah. pardon. Čak to máš jedno, a keď, mám, a keď mám malý dyk, tak vieš, že potrebuje v živote veľký dyk, že ja chcem mať iný ako má tata. No, ale... <laughs> a ináč to je naozaj sná vec, to vieš, že existuje penis Čo? envy. Čo to je penis envy? Definuj penis envy. Otec závidí synovi. synovi väčší penis a dokáže to rozbiť manžel. rodinu. Kým nemáme, jo. je to dosť do, Dokáže to reálne, <skrý> takto dokáže vyvrtať dieru typkovi do hlavy. Či, čítal som príbeh, kedy e, e, muž prvýkrát videl e, penis svojho syna a no začal pochybovať, či je to jeho slovo. A, a, normálne tak, tak ho to rozhádzalo, že to rozhádzalo celú rodinu. Wow. Čo je, čo je proste brutálna vec. To... A znova sme pri tom, že sme, my sme strašne krehkí. Sme egoistickí sme, hlavne. Ale, hra, ale aj akože... Ďakujem ti, hoci aká takáto malá neistotka, ty vole dokáže zničiť človeka... Vieš, je to brutálna vec. Ale pri tých deťoch sa na to musíš ako keby pripraviť, že oni, ja teda viem a v to pevne verím, že môj syn bude lepší vo veľa veci ako ja. A akože presne pri tých deťoch sa musíš od toho odosobniť, že uh, akože ty kokos vieš, že bude lepší a, alebo že ty chceš, aby bol lepší. Jasné. Chceš, alebo vieš, že je to niekedy ťažké, že keď si aj uvedomuje, že ty kokos je čo, ak on ľúbi tatu viac ako mňa, ale to je a zase ďalšie odosobnenie proste, že len nech je šťastný, len nech ľúbi proste, že je to v pohode. Takže, okay. Vieš takéto, že ale, ako dáva mi zabrať, niekedy prišiel nedávno s tým, že maminka by si mala prestať fajkať. A to je presne to, že oh. už to, vieš, už to prichádza. A dovtedy si vraval, že ja som kvôli môjmu dieťaťu lepší človek, lebo si neuvedomuje, aký som jebnutý. Ale teraz už proste tri a pol roka on si na reálne uvedomuje. Okay. A on došiel proste zo škôlky s tým, že maminka dosť. Proste to už akože nie. Ochorieš, ja ochoriem, smrdí to, nebudeš už fajkať. Nikdy, nikdy, nikdy. Takže je to veľká vec, no. Teraz akurát sa to Posnia, posnažujem. Robí z teba lepšieho človeka to je krásne. No, ale nasilím proste, tu tiež nemám rada, vieš. Ťa niekto začne nútiť, proste schudni, prestaň fajčiť, začni cvičiť, akože, a kedy mám žiť? Akože, halo. No, povedz okay. A ty čo? No, a presne. <laughs> tiež mu tak on nemal nefajtiť začať. Aj, ale máš tie plienky? Nie, čo si... Na tom hey. pipovi, veď by brzdili vývoj. <laughs> to ja. Nerobiam okay, takú Na to je. secret project. <laughs> plienky sme ostali, to treba, babi. Hneď čo najskôr sa dá plienky odstaviť. Lebo Prečo? Tam, lebo to tam brzdí, on potrebuje lietať. Hey? On má, ja mu kupujem aj väčšie slípky už ako keby. Ja mu to by si mu nemala kupovať nie? Preto to, to má trenky, trenky, nie, no? trenky, no? samozrejme. Hej. Ja mu kupujem už o číslo väčšie, aby vedel, že má ten priestor. Mm -hmm. Je sa kam posun. Takže... Ježiš, už zniem jak kráva, ale... Nie, práve že... Som dobrá matka, proste myslím na svoju nevestu a už teraz viem, že to bude fajn. Mami, týmto by som ťa chcel pozdraviť <laughs> a spýtať sa, prečo? <laughs> Nebolo za komunistov, tieto informácie neboli, ale... Neboli, ne, slípky neboli. Ani voľné trenky nebo. Mm -mm. Ja čo som mm -mm. chodil, ty vole, v celofány zabalenie. V pančuchačoch sme chodili, ako z takých tých nusných... Kuracie krídla v Tesku, len dik takto splasnoté. Prečo mne ostal baby penis, ha? Ale nie, smejme sa na tom. Ale nie, naozaj, mám veľmi jestem, malý jestem, penis. Jestem. Veľmi. Ja... Minulý som bol na Nuda pláži, a bol som v ženskej sekcii. Hej, kamona, ja by som a bol v ženskej čo, sekcii nevidel. <laughs> nie, všetci boli, že welcome. Welcome. Mm. Welcome, Lady. Lozina. Mm. <laughs> mm. Jakubka. Takže takto, no potom som vlastne začala robiť stand-up. Uh, Ty nie. si tvorca do toho stand-upu tlačíš, tak ja vidíš. Chcem... Dobre, ok. Takže toľko môj osobný akože život. Uh teraz nemám nič, ako keby kúkem to, že som stala na kysúciach. Premiestňujem sa v náhodných intervaloch do Bratislavy. Alebo... Je to veľká stigma? To, že som na kysúciach ešte? Ale Nie, ako stala? to je. To všetci vidíme na tebe. To, je, to je šarlatové písmeno, ktoré... Ne, neprekrieš ešte šarlatové záclonou, ale, ale, je stigma rozvod takto to na, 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 na dedine? Je to, je to, Chodia za tebou babky a, a, a dávajú ti alebo... svetenú vodu, alebo zobudíš sa ráno a máš vyčmaraný vi, kríž v aute, alebo ja, ak, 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 ako to je. Lebo toto je halus. Keď sa 19-roční a 25-roční ľudia chodia spolu a rozídu sa, tak je to nič. Keď, keď sa 27 a 27 roční ľudia rozídu, tak je to nič. Ale ako náhle je to v manželstve, tak zrazu je to deal. Čo, napríklad, čo napríklad nechápem. Je to spečatené pred Bohom? Ale Boh není! Ale drž piču. Musíš nevysvetliť. Uh, nie, uh, Boh je, to je základ. Ale... V tomto byte, ne? <laughs> nie, to, to sú jašterice je... a pavúky to mi nevral, lebo to je dôvod prečo Boh je v tomto byte. aj nie, ja, akože... že mi kúka pavúky, <laughs> ich stráži, že som ešte neprišiel. Dobre však... som zrobil. Tu to má kúbko, pozrej Ježiška zavesené. Je... máme Obivan Jesus. OK. Uh, nie akože takzvaný je... Kenobi Nazarecký. <laughs> <laughs> ale mali iba jedného followera, ale nemal 12 Ježiš mal. Ja, ja, musím povedať k tomuto, že uh, je to strašné. Je to akože vždy tento nejaké to odlučenie alebo rozkol niečoho, čo by malo vydržať, je zlé. Aj pre mňa to je zlé. A uh, nemám rada, keď ľudia presne prídu a začnú mi hovoriť, že preboha, ale ve, ty máš dieťa, ty si akože čo? A ja že, oh, fakt? Ježiš, nad tým som vôbec nerozmýšľala. Bože, musím sa zamyslieť ešte raz. Otvorili ste mi Sne, oči. Je akože kámo, že to už je ako... Uh... No je to bullshit od prvého lebo už len tá veta, niečo, čo by malo vydržať, je v podstate false. Lebo veci medzi dvomi ľuďmi nemajú vydržať. My Ale nie, nie, nie sme auto... nastavení byť veľmi monogamní. Nie sme. Je to výdobytok v podstate kresťanskej éry. Ale ja si myslím, že to dosť formuje aj človeka ako osobnosť, že dokážeš proste byť verný človeku jednému a dokážeš mu byť verný, keď si šťastný, keď si naplnený a ty si dávaj pozornosť, čo hovoríš, lebo chvíľu máš svadbu. Ale uh, ja... Naozaj, Mal som že... predtým asi 20 iných žien a frajeriek. Mal som ano, áno. veľmi veľa pokusov, pokiaľ som našiel niečo, čo možno vydrží. Áno, a napríklad ja som nemala nič a možno súdím teraz úplne zle. Vieš akože Martin je môj, naozaj, ja, môj manžel, je naozaj môj prvý vzťah. môj naozaj, že prvý, no. vážny nejaký vzťah. Ale každopádne mám to, myslím, že je to dosť premyslené. Veľa som si, akože, popremýšľala, natrapila sa tak, že čo. Ako, e ale je to dneska, bohužiaľ, je to vec, ktorá by sa mala pri, riešiť individuálnejšie, že naozaj nikto nechce nikomu ubližovať, nikto nechce na schvál robiť zle, proste ty sa snaží žiť život najlepšie, ako sa dá. A keď niekto proste sa na to díva a povie si, že to je drbnuté a to je zlé, tak mm, no bohužiaľ, to už je tvoj problém, čo si o tom myslíš že rieš svoj. Proste, že je to o tom, aby bol človek v prvom rade šťastný, nie vždy vo formáte tom, že úplne sebeckom, jasné, že myslíš že aj na iných, ale ten život je fakt iba jeden. A ak máš nejakú predstavu, ak máš niečo, čomu veríš, tak musíš za tým ísť. Ja si myslím, že v tomto je napríklad, ja málo skilujem, že v mojom veku 32 by som už mal mať oveľa viac vzťahov a hlavne dlhodobejších na to, aby som, príde tá práva, mm -hmm. bol na to pripravený. Vieš, že napríklad, že kúpo ten má vzťahy, veľa, veľa, veľa. Ja mám za sebou nejakých... 6 z toho by sa jeden dal považovať za dlhodobý a väčšinu času som sám. Ja som napríklad, že 9 rokov som bol sám. Mm -hmm. ja to je to bol... tá, čo si ju prenasledoval? Dva... <laughs> <laughs> né, ne, to je naša pekárka s taškami. Od 21 do 30 som bol sám, ja som bol 9 rokov, že sám. A teraz, že OK, že... No, to by niekde trebalo nejaký skill si, nabrať. Akože chcel si byť sám, či Nikdy chcel, Nechcel, nechcel, čo chcel. Si, práve naopak. A čo, no, babiak nejaká? Hej, no... nee, no, nefunguje. tak silno nechcel byť sám, že vždy bol sem. U... Toto je inak vec, ktorá strašne funguje, to, to, čo že deje. fakt, keď si vravíš ja úplne, som... že ja potrebujem niekoho, kto Ja som beznadejný to... romantik, ja, skrátka, ja milujem naplno všetko vždy a, mm -hmm. a, rýchlo. Rýchlo, bez hlavu idem do toho a to je to, čo tie ženy predtým takto utekajú. Mm -hmm. A čím viac na ja to tlačíš, tým je to horšie. No presne, akože v tých vzťahoch to úplne platí dvakrát toľko, že naozaj ak si sám so sebou nestotožnený a potrebuješ niekoho, kto by ťa doplnil, tak tá skladačka neexistuje. Nie. A, ani, a, a, a to, to sa podľa mňa strašne rýchlo naučíš. Už cez pubertálne zalubovačky a všetky tieto veci a, a prvé zlomenie srdca, lebo ona ide za niekým iným, lebo on je viacej cool. Mňa nechala tínedžerka <laughs> Mňa nechala v tínedžerských rokoch baba pre chalana, ktorý bol môj kamoš ale len bol zrazu kvôli niečomu, bol viacko. viacej cool. To stačilo, cool! Mm. To, to, každý to bola inak. To bolo ale... celé čo, nie, vtedy ešte nebol dik. To bolo vtedy, <laughs> že som ju náhodou chytil za pišulku a mal tam, že prvé chlopky také. Vieš čo myslím, to mm -hmm. bolo úplne, že sme boli... Osrblie, my to voláme. Hey. Osrblie. No, <laughs> no. Oh. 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 no. no. Ja som ešte nemala ani Bosnu Hercegovinu. Ona mala... Devčata idú skôr, ona mala ledva osrblie. Ona mňa išla chytiť za, za pišuláka a ja som sa odtiahol, lebo som nemal <tým> chlop. Ty, si mal ešte pišuláka. Chápeš? Ja, to bol... A ona Chytila, ma to, nechala... Te, te chlopne, te pišula, a ona ma nechala kvôli niekomu, kto došiel vtedy a bol viacej cool, lebo mal lepšie oblečenie, alebo hocičo. čo. Mm. A už vtedy si uvedomí, že aaa, okej. Okay. Prvé takéto zlomenie, že okej, okay, ja budem viacej cool, alebo len v si počkám na ďalšiu, ktorá mňa si... A tieto veci ťa brúsia. To je presne to, po čom vlastne... Ja si myslím, a stále to budem tvrdiť, ľudia nie sú nastavení žiť monogamne. Nie sme. Všetko toto je konštrukt, ktorý môžeme dodržiavať a je to super a pokiaľ si nájdeš, pokiaľ každý bude mať svoju ivku, dokáže s ňou vydržať, do konca života a si to predstaviť OK, ne, ja s tým nemám nič ale nikto v živote by sa nemal ubíjať kvôli tomu alebo na silu zostávať v nejakej veci lebo to tak má byť lebo to tak nemá byť kebyže nemáme kurva kresťanstvo tak táto vec neexistuje Neexistuje. Mm, Ale to dobre, s... kresťanstvo. Hociaké náboženstvo. Kebyže nemáme hociaké náboženstvo, to sme. tak sa. To, toto nie je. Toto sú konštrukty, ktoré sú na základe. OK poď. Je taká knižka, akože je ich viacero, o sexuálite. ja sa to <skrý> <Od> jeba, <skrý> Ja, je taká, ja, ja som zmezol. žil zatiaľ že len prvý Harry Potter, <skrý> a ja, iné Ja milujem knižky, takže čítam veľa, ale čítam o sexualite ľudí, ktorí sú od prvopočiatku, no, no, no. ako keby tie nastavenia základné, a tam akože tam bez ohľadu na to, že či fungovalo nejaké náboženstvo, ako v tej dobe, kedy ľudia naozaj iba lovili, tak antropologovia predpokladajú, že už vtedy si ľudia, ako keby, bolo to vtedy ešte tajné, ako keby nelegálne, že dvaja ľudia sa chceli iba spolu sami páriť, mm -hmm. niekde v skrytosti. Ale pritom vždy, ako že tie uh, uh, s, uh, s, skupiny fungovali, takže bol tam jeden mačok, ktorý pretiahol, chcel. Ale, že, ale postupom času sa ešte. našli vždy tí dvaja ľudia, ktorí sa chceli oni páriť, a okay. tam sú základy monogamie, nie v náboženstve, ako okay, ale deti, máš deti, deti sa vychovali komunálne. A reálne type, ktorý bol najväčší mačo, ani nevedel o tom, koľko cudzích detí vychováva, má, hey, no. lebo on keď spal, tak no, proste ten sm... pod mačo... Sme vlčia svorka momentálne, Takže, tak toto tam funguje. Ale ako Már, keby ani takto nevieš. nejako, dá sa povedať, že vznikala láska alebo niečo, vie, že tá náklonosť, že tam tá monogamia práve, že sama od seba pomaly, vieš, že... Alebo Áno. je to tým, že... A, samozrejme, a, aj, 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 aj teritoriálne záležitosti a všetko toto. A však, Ježiši Kristi, vieš, prečo pipík vyzerá ako pipík? Prečo oriešok má tvar, ak, ak, aký má? Môže za to USA? Nie, môže za to to, že Prusko. majú to aj zvieratka. Uh, aby si ty pri svojom pohlavnom styku doslova vyškrabal predošlé. Chápeš? Áno. Chápeš? Ja tomu rozumiem, hej. Budeme na to pamätať aj v budúcnosti. Ďakujem ti veľmi pekne. A... Aby si dal preč cudzie a zanechal svoje. To je celý. Wow, to je krásne. Je to... Ty kokos, je, to an, je to animálne. Niektoré pipiky sa strašne na Ono to vieš... A to je zvieratka, tam a niektoré dokonca, diery niektoré v nevyčistíš. Skôr ako, že vieš, ľudia napríklad ako ja, Môžeš krábať koľko chceš, ale... nikdy nedočiahneš. <laughs> na, na tú podstatnú stenu. To Steny vymalované, je vymalované a... ale strobo sa dojímané. To je utrpenie, kam by proste tak si predstavím ja peklo pre upratovačku, že ich dajú, vieš, nejakú izbu a, A, práchár, a ona nikdy tam nedočiahne <laughs> proste. <laughs> Vítaj v mojich snoch. Preto, Tom, myslím, preto to sa zobudzám a plačem. <laughs> ja ti rozumiem. Aj upratovačky asi. Ale, na tú štúriu. Hej, akože plne to chápem. Ale nemalo by to vôbec byť na taký level, ako, ako, ako sa to kedysi robilo, že... Uh, Babka alebo starka. Toto, toto je presne tá generácia, babka, starka, alebo ešte dajme tomu aj naši za komančov. Akože toto hej, toto nemám rada kečiť. aj či... keď ťa bije a chlastá, mm -hmm. tak to proste vydrž, lebo pred Bohom potom budeš, ty tá správna a toto, ale nikdy toto. od neho neodiť. Čo si ty biča, choď preč. Toto ako je, náhle ti niekto nevyhovuje... Ale Hej, hej, takým to treba. Ako náhle ti niekto nevyhovuje, fucking leave him. Akože keď ti niekto leave nevyhovuje, máš to najskôr vyskúšať, lebo chyba môže byť aj v tebe. Ale ako náhle ťa niekto... Ja som samozrejme, bezchybný. Áno, to je pravda. Iný, na ten okrem penis, teba. ale... Ale nie, že proste fakt je to úplne normálne, že tí ľudia sa snažia, skúšajú aj tak to nejde, tak proste... Yep. Hey. Chceme byť šťastní a máš rád aj toho druhého človeka a chceš mu, vieš, že chceš proste aj tomu druhému človeku dopriať, aby bol šťastný. A ja napríklad verím stále, verím na monogamný vzťah, kde ľudia môžu byť naplnení a môžu proste byť šťastní a mať pocit, že proste niekomu na tebe naozaj záleží. Samozrejme, ale úprimne myslíš, že to je ten prvý vzťah, ktorý kedy budeš v živote mať? Prvý mm. a posledný? Už je. <laughs> Ale nie, proste A... nie. Mm. Neexistuje. Tam sa učíš robiť chyby, Krista, akože úplne veď to je, nemôže to byť ten prvý. Je tam, hey. je tam istá pravdepodobnosť. Štatistiky, keby sme si to hodili do Excelu, isto tam, tam nejaké percento nájdeme. Hey. Ale na tom musíš prejsť vývojom, zkrátka. Hey, ale nie je to samozrejme také ľahké, že proste nevyhovieť niekto tak choď do ryti. Proste naozaj je to o tom, že tí ľudia musia stále robiť kompromisy a ústupky. Neexistuje dokonalý vzťah, aj keď to je tvoj 25. partner a, ma, a ste šťastný, tak aj to znamená byť šťastný, znamená... Robiť si aj chujoviny a vedieť ich riešiť. No rieši, hej, že... ale, už, ale v podstate po tých 25. vieš, kde sú tvoje hranice. Toto som schopný Ani. kompromisovať a toto viem, že aj keď teraz urobím kompromis, stále ma to bude žrať a je jedno, či prejde rok alebo 10 rokov, stále budem mať tento skrytú vec, čiže radšej sa na to vieme teraz, ako Ani. o 10 rokov zistiť, že okej, okay, ja už teraz naozaj to nezle. No, na čo? Proste... Ani. Ja, ja som mal s Júkou takú teóriu, vďaka ktorej v lesne sa ona vykašľala na svojho bývalého. Pozdravujem ťa, dúfam, že zomrieš. A neviem prečo, lebo prečo je to bývalý. Vyhral? Ne, akože hej, hej, vyhral som. Vyhral som nad tebou. Nezomri, nech sa pozera. Hej, Nie. dúfam, že sa budeš pozerať a dúfam, že ja budem čo najšťastnejší s Júkou a ukážem ti, ako ty si bol na nič. Už vieme, prečo to robí. Mm. Hej, hej, um, to, všetci vedia, prečo to robí. Čítaš pod tým komenty? Toto není o tebe. Ty tu ja tu nemusím byť. Keby tu sám sedel pred tou kamerou. Hej, Gaba som sem a... zobral, lebo sa bojím, že by som to nezvládol ne, ne, sám. Neviem, prečo ma tu zobral? Pretože to, toto tu, všetká tá technika okolo a ten človek, čo tam sedí, je môj kamarát. No hej, ale mohol som si vypýtať čísla. <tík> hej, come on, hey. come on. <tík> A ty si tu preto, lebo neviem byť s gabom sám. Hey, a, ešte niekto, a, a ešte niekto potrebuje zaplatiť polovicu tejto výroby. Tu ma čaká happy. svadba, vieš, mňa. So mňa happy. svadba nečaká ešte 15 rokov, ja môžem. A ty platiť si tam to mohol zatiahnuť aj celé. Ne, ale toto, mali sme s Jukou teóriu, tak teda ja som to tvrdil Juke, vtedy, keď si vyberala, že či mňa, alebo zostane s ním, že v tom momente, ako začneš riešiť, či s niekým máš byť, tak s ním nemáš byť. Na, mm -hmm. Naozaj. Keď máš prvú pochybnosť. Nie, nie, nie malé pičoviny. Nie proste, že ho oh, riady, alebo o oh, nie. Keď naozaj prvýkrát dostaneš tú šajbu. Keď prvýkrát rozmýšľaš, či sa nemáme rozísť, hej. v podstate skôr či neskôr prídeš Sparec. na to, že sa máš rozísť. Čiže vieš si to veľmi skrátiť tým, že ako náhle prvýkrát riešiš, že okej, okay, toto, toto, máme my byť vôbec spolu? Nie. Pokiaľ táto no. myšlienka je, nemáte byť spolu. Nemáte byť spolu. Hej, ale dneska už máme fakt, že svet plný úzkostných uh, ľudí, ktorí ako pri každej druhej hovadine si položia túto otázku. Hej, ale že, toto zriešim ja a, a riešil som to, že ja áno, doslova áno, personálne sa... ja a personálne Juka. Áno, čo sme dvaja áno. ľudia, ktorí sú najmenej úzkostní, ako sa dá. Áno, áno akože um. áno, ale zase je to tak. No tak nedá sa rozprávať bez toho, aby sme do úvahy brali to, že všetci ľudia sú individuálni a že sú rôzne skupiny ľudí a rôzne vnímania. Ale áno, Sú teraz mla zasadia. mladé deti, tí vole, čo vysedávajú v axiome, majú tie flip-flop vlasy, tie okuliare z Harryho Pottera, vole, obťahnuté menšie stráky. Ako môžeš nosiť obťahnuté menšie stráky? Tam nebudú veľké penisy. Tam zaprvé nebudú veľké penisy. A, a, aj tie malé budú spotené jak hovado. Ja sám zo sebou by som nevedel žiť v strákoch, tí vole. No to je jedno. Ktorí sú a sú entitled na všetko. Sú oni sú, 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 špeciálni, majú veľké problémy z minulosti, treba okolo nich zase chodiť po špičkách, treba pred nimi rozprávať takto, pre takto. Oni si zaslúžia naozaj snú lásku, oni si nezaslúžia normálnu kávu, ale sojové laté, oni si nezaslúžia obyčajný lepok, ale všetko potrebujeme. No a títo ľudia... Títo ľudia, verím, že dvakrát denne sa spýta, že mám ja s ním vôbec byť? Není pre mňa úplne perfektný. OK, tak sa s ním roziť. A koľko? Pri 50 krát zistíš, že OK, dobre, možno ja som jebnutý. Možno, Mož... Hej, možno si ja naozaj nezaslúžim to úplne najlepšie na svete, lebo sám som tyko kokot dvojka, ledva. Nemám auto, nemám zamest, nemám nič, nemám plán, ledva zistujem, kto som. Zatiaľ som sa nedostal spoza svoj laptop. Vieš, akože OK, ale stále je podľa mňa lepšie byť takto tvrdý ako byť meký a čakať... A, a... Ej, treba, si, treba, treba byť k sebe úprimný. To je podľa mňa kľúč k veľmi veľa riešeniam. Aj tvrdá Tvoje... láska je najkrajšia k sebe. Tak ako my, komici, no. sa dojebávame, ja sa takisto dojebávam sám Tam? seba v hlave. To super. A, a, horší, a, skup, a, to a najlepšie a funguje. A najlepšie on, Nikoho to neuráža nič a funguje to najlepšie. Nič to si tak nepotvrdí, stará. že si chuj, ako keď povieš, že si chuj, chuj. No. a 300 ľudí v hľadisku skúpe, ja, no. jo, hey. podľa toho, čo si teraz povedal ten príbeh, ty si chuj. A, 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 a hej, a nie si ty na seba taká, ja som na seba v hlave, som úplne najhorší. Aj, jasné. Poď ja na som také. strašne, akože ja, no ako ono sa to tak hovorí, nejaký známy filozof to povedal, že ľudia, čo sú prísli na ostatných, sú by plafón, mali byť, ale by mali byť alebo sami na sam. seba, že sú. Tak ja akože, fakt, že aj keď sa ma niekto spýta, že čo si o niečo myslím, tak uh, veľa som klamala a tiež som prišla do obdobia, že radšej tomu človeku to poviem akože natvrdo, že kamo, je to dobré, proste fakt nie. Ale akože stále klamem aj niekedy a to viete vtedy, keď klamem. Aj. Ale som prísna na seba dosť, no, akože tiež je to také, že vy, a, vy, a mám to rada, ale mám to rada, že vy ste ma naučili, lebo tak sa pozrieš na problémy inak. Inak sa pozrieš na tie problémy, keď ich dokážeš úplne proste prevrátiť, dodrbať ešte viacej, viacej a zároveň sa ti naskytne pohľad aj na oveľa horšie situácie, ktoré by z toho problému mohli vykvitnúť alebo z teba samého si vlastne uvedomí, že mohol by som byť na tom ešte horšie, napríklad takto, takto, potom sa tým staneš. Potom vieš, že uh, je to fajn, je to fajn dojebať veci. To, to, to ťa životne posúva dopredu, že to je Toto. veci. To je to, čo... Tvrdosť a ostrosť a nekompromisnosť aj voči druhým robí progres. Nič nie je horšie ako nasi. Ľúbim ťa, vieš, že ťa ľúbim, mali sme o tom rozhovor. Ľúbim ťa, si moje malé bábetko. My tu, to je iné, to by som musel... <laughs> <laughs> nie týmto spôsobom. Ale ja som spala z nasi že, v posteli, hej, nasi, takže... chceš vidieť môj baby dick? A ona, že nie. A ja, že my tu! Nie, to je úplne iné. Ale nasi, vieš, že ťa ľúbim a presne toto je príbeh, ktorý teraz si dovolím povedať ľuďom na internete, lebo som ti ho povedal naživo a veľmi ma to hnevalo, nevedel som ako je to povedať. Bol open mic, na ktorom sme boli, teraz nedávno bol open mic, Nasi išla, pokazila, nie že pokazila, mala slabý set, ktorý nevyšiel, alebo ľudia ju nebrali, jedna z tých milión vecí, ktorá sa stane stand-up komikovi, keď mu nevíde set. Vošla dozadu do backstage'u a mala tam svojich kamarátov presne tieto deti s axiomi, čo som spomínal, kaviarenské, one, mali, Lamy, ty vole. A oni sa na ňu vrhli ako upíri a nastal svetový šampionát v ťapkaní po pleci, aké to bolo dobré. Hm. Každý jeden z nich vedel, že to bolo na pičo. My sme tam boli tiež komici v backstage. Vedeli sme, že jej nevyšiel set. Každý jeden z nás išiel v hlave, OK, dobre, poviem jej, že toto zlepšiť, toto, alebo poviem, vieš čo, nechcem sa do toho strkať, si komik, každý si rieši svoje veci, v živote nebudem ti radiť ako komikovi, lebo je to tak súkromná záležitosť, že tam sa radiť veľmi nedá. Ale posledná vec, čo potrebuje niekto, keď niečo dojebe, je, aby za ním prišlo 10 jeho kamarátov a povedal, no aj to bolo fajn, to bolo, to bolo fajn, toto bolo dobré vystúpenie a normálne si videl, ako tak sa pomali. pomaly tie oči a ten človek sám sebe, hej, vlastne to bolo fajn, uh, nie, toto je dobre. Není to dobre. Dojebal si set. Nemáš byť šťastný, nemáš byť spokojný, máš byť smutný, lomeno nasratý, lebo tam je budúci progres. Budúci progres není v desiatých malých harantov z kafeláte, ktorí ťa poťapkajú, nech urobíš čo. Lebo ty ako človek si veľmi hodnotný. Uh, vieš, čítratka, môžeš byť ako človek hoci ako hodnotný, keď dojebeš večer, ja budem prvý stať vo fronte, kto povie: Dojebal si večer. Nemá to nič s tým, aký si človek. Len si dojebal večer ako komik. Porieš si to ako komik. Urob si lepší set, lepšie vystupovanie, hoci čo. Nemá to nič s tým, aký si človek. Ale toto prepojenie okamžite oni jej nemôžu povedať, že to bolo zlé, lebo spolu riešia emócie, osobné veci. Čiže keď ideš takto, tak musíš vždy, Aha, ale vieš, to bolo výborné na to, čím si prechádzaš. Alebo na to, že to bolo prvýkrát. Čo sú... To sú bolšity. Hmm. Tak, tak sa nenaučíš nič. Hlavne, akože máme všeobecne problém, ako ľudia si priznávať negatívne emócie a to, že niečo bolo zlé, s tým máme Fakt? všeobecne problém. Hej. Podľa mňa ľudia si Ľudia radi sa tak nejako radšej aj sami seba v sebe potlapkajú, ale veď tak... A boja sa toho, hlavne keď povieš teraz, že ty kochozi, ja som jaký nasratý, že to nevyšlo, tak proste už si na tom horšie. Ale je zdravé podľa mňa si priznať. Nie si na tom lepšie. si lepšie, pretože je zdravé si priznať, keď si nasratý, je zdravé si priznať, keď ti piču. je zdravé si priznať proste, keď si to nedal ale tomuto sa byť smutný, je zdravé plakať, tieto emócie musia ísť von, to nemôžeš ľudia sa chcú schovať do nejakého bezpečia, kde tieto emócie ako keby v nejakom paralelnom svete neexistujú. A je tam len jedna afirmácia, že všetko je v poriadku. Ale z toho ti jebne. Áno. To je na psychiatriu do dvoch rokov. Alebo ostatným. Keď sa pozeráš ako tvoj kamarát. určite a ostatným pravdepodobne. Ako tvoj, tvoj kamoš sa za každým, keď niečo dojebe, zatvorí do sveta dezilúzií, kde však je to pôjde, je to pôjde, mm. tak akože the fuck, pomaličky, ale isto prestávaš mať záujem, byť jeho kamoš. Mm. Lebo akože, yeah. čo, na, na, na keru piču ja som v tomto vzťahu? Keď ty je, sa zavrde, hej, hej ja, na, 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 čo som tu ja? sa tu v stráčkách, z ktorých nechceš byť vytiahnutý ani nič. E, keď mu povieš, že reál, že kamože tak toto úplne ak nie, to máš ty v hlave, tak, tak si ti povie, že... Ha? tvrdý. Zlí kamaráti ťa potapkávajú po pleci a chlácholia. Yeah. Dobrý kamarát ťa pošle do, do piče v prvej sekunde, yeah. ak sa dá. V prvej sekunde. Teba, ty keď si začala chodiť a hovorila si cheesy v vtipity vole a, yeah. a tieto veci. My sme stáli frontu na to, kto povie Simča proste áno, ale stand-up je osobná výpoveď. Je, je to takto, robí sa to takto. Áno, áno, a to mi pomohlo. Ja a to... vraždíš jak do teraz? Tak ďakujem, ale... Míša Satmáriho tak... sme zmenili s Teom. Áno, ježiš, hej. No, ja, a, aby aj, prestal akože rozprávať stipy z internetu ja, toto, a začal hej. robiť vlastné ja, veci, jasné. My sme si tak hej. veľa robili z myša piču, že číta v tu, že Myš si napísal introspektívny materiál. A pokračuje v tom a robí. Áno. Uh, su, si už aj spomínal, aj túto v, v Čakovi ste to riešili, takže no. uh, áno, je to úžasné, lebo do, keď dokážeš prijať tú kritiku, tak vtedy dokážeš niečo robiť a platí to aj všeobecne v živote, lenže niektorým ľuďom naozaj uh, chceš niečo povedať a keď im to povieš, čo teba stojí mŕtia energie, lebo rozmýšľaš, či ten človek to vezme alebo nevezme, ty mu to povieš a on sa s tebou prestane baviť, alebo takže... Vlastne. To môže byť win-win situácia aby v tom momente. Nie, lebo to bolí. Lebo... Je to tvoja rodina? Hey, ke, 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 ke... Napríklad. Ja keď niekoho dojebávam, nechcem moc hle. Ja keď niekoho ja, ne ne. z vás do, dojebem za niečo, ano. tak je to, že OK, chcem toto... Chcem, aby si bol lepší. Prostě. Chcem, aby si bol lepší. Čo akože medzi kolegami je, je celkom raritka, lebo... Málo kedy sa stretnú dve herečky a jedna druhej radi, ako by mohla byť tá druhá lepšia, aby potom neskôr dostala jej postavy. Vieš, čo myslím? Mm -hmm. ako, že Akože ty kokos, my by sme vedeli byť veľké súky. Ale my sme presne v tomto, my sme to riešili s Citronom teraz, že my sme iní ako to, tanečníci. Si, počkaj, pre vás, pre vás Citron, to je také ovocie. Ďalej? Že sme iní ako herci, tanečníci a tieto kolektívy, kde, skrátka veď na tom team, team buildingu bolo vidno, že my sme partia kamarátov, bratov. Tam sa vyťahovali tako... tak osobné veci. Vieme si porišť tieto bullshity. Toto nie. Tam ten biznis je závislivý. Hrozne. Tam si ľudia dojebávajú. Hej, ideš zlombiť tanečníkovi, aby si ty mal kšeft. Zajtra lepší. Hej, v, v tomto je komik kriti, lebo komik je najlepší sám sebou. Čo znamená, že nemôžem v podstate ja závidieť Myšovi, že je e, Myšov. Mhm. Alebo povedať mu, že mišo ja ti neporadím, ako by si mohol byť lepší mišo lebo ja chcem byť mišo Čo je pičovina? Mhm. Lebo ja chcem byť len lepší ja. To, to, je, to je celé. Preto aj, aj, aj toto funguje. Preto aj baby majú ty s Luizou a, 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 a takto sa ne, nenávidia tak, ako sa to zvykne v babskej hereckej šatni. My sa ľúbime strašne. Hey? Akože ja pravdu, mne ľudíčka hrozne chýba. Však ty nás, vždy, keď sa vy dve stretnete, tak my nie sme. No, za ručičky, na cigetku, toto, myslím, hmm. a mohol by som... Chod do piče! Mám teraz Luizu. Tak lebo Luisa je ako keby taký prototyp ženy, ktorú ja som, keď som ešte chodil na open micy, keď som mala 17, som bola párkrát na open Mike. A ty si chodila sem do Bratislava, Áno, he? som bola, keď som mal 17? Ja som 17 mala si, ale bola skôr hlavu. v silných rečiach ako ja. No, ty si tam ešte nebol, no. no ja, som, ja mal... som... ťa zažila, keď si šla prvýkrát a ukazoval si prsia. Áno. To Že som ty si zažila. tam už bola. Áno, áno, ale to som, ja som z toho potom vypadla tým všetkým gastrom, rodením a tak. Okay. Ale, uh, takže ja som tam bola, zážila som Luizu a Luiza pre mňa akože naozaj držala ten zjav tej ženy a doteraz ako keď sa, keď mám tú, tú česa s ňou stretnúť s človekom, ktorý proste je mega úspešný teraz a nezmenil sa ani zamak a rovnako ako šoko, proste to sú dvaja úžasní ľudia, uh, ktorí sú, ktorými vieš riešiť svoje osobné veci prestriedať to nejakým odjebom a byť, že wow, že toto bol aký zažitok. A Luisa, ako, aj tým, že je to žena, že má deti, že sa pozera na veci úplne triezvo, ja ju strašne ľúbim a dúfam, že sa s ňou skoro stretnem. Mne sa páči, že šoko aj Luisa ich spája jedna vec. Že sú úspešní. V tom, ako sú úspešní a v tom, ako im z toho nedrblo, tak je veľmi jednoduchá. čo ob, som si všimol, obidva, to povedali aj šoko teraz, že ja vlastne nemám byť načo namyslený, lebo ja za nič z mojho úspechu nemôžem. Mne sa proste to len stálo. A som v tom ako tela. A to isté, Luisa. Proste len sa mi to stálo. Lebo sú pokorní, vieš. Ale e, nie, sú pokorní, ale jednoducho robia tú robotu, a robili, robia ju dobre. Vieš, ako hey, že tá... ale, ale sú aj logickí. Je to veľmi logické. Niekto za nimi prišiel a dal im šancu. Nemôžu byť namyslení, lebo si to nevybudovali... Proste... Ako neskôr vybudovali, hej, áno, ale v podstate... Nemo... majú to správne. Kdežto, keď sú ľudia namyslení za niečo takéto väčšinou, tak je to proste fake. Lebo ja. môžeš byť, keď si hatori hanza a sám sa naučíš robiť najlepšie meče na svete a sám všetko urobíš, máš právo byť namyslený. Keď si vole ten chlap, ktorý predáva sushi za 10 tisíc v Tokiu, lebo 90 rokov sám robí sushi a urobil si najväčšiu klientelu a fame, ako môže byť, je doslova skoro boh, môžeš byť namyslený. Pokiaľ len ako teliatko k niečomu prídeš a si namyslený, není toto miesto. A zrovna nie, náš kšeft a náš biznis je taký, že prídeš ku veciam. Tak ale není to úplne, že teliatko ešte, že máš nejaký cieľ, robíš tie veci, snažíš sa zlepšovať, to je jasné, The... ale je v tom veľká pravda, že musíš dostať tú šancu, musíš mať kus šťastia ako teliatku, že ťa nezarežu, ale že pošlú ťa ďalej. A, ale ako jednoznačne si myslím, že to je obrovská vec, že tí ľudia ostali takí, akí sú. Je to strašne, Pomôžu nám hoci, kedy proste, že absolútne potom máš druhú časť ľudí, ktorí sú námyslení a naozaj nemajú byť na čo. A oproti ním postá šoka Luizu, yep. ktorí sú absolútne ľudskí, že v živote som od nich necítila žiadnu bariéru, žiadnu. Ani keď som robila úplne zlý stand-up, zlý, že tie začiatky, vieš, že to nebolo vôbec dobre. Aj som necítila, že teraz by sme sa s tebou nebavili alebo niečo. Ježe. Hm? Mišo Zatmari si nepamätal moje meno, prvé tri vystúpenia. Mňa naschval nezdravil. <laughs> Mňa Mišo naschval nezdravil. Hm. Prišiel hm. do, do backstageu, pozdravil sa každému komikovi a Open micerov Ani ano, si to nevšimol, že sú. Ale je to časť jeho aury. A teraz, keď ho mám možnosť poznať, tak musím povedať, že Mišo je tiež uh, úžasný človek, ktorého Hej, tiež veľmi rada. On proste len má fakt naozaj v piči. Áno. To je, to a to je to, je to je čo ho robí proste, Hej. že fame, ty ako že on je tiež, že... Miša má v píči. To je postavička starého mesta proste, Hej. to je človek, ktorý tu Žena, mohol dieťa, stať pred Nepelovým je... štadiónom a vítať na majstrostva yep. sveta ľudí, ty že nejakú fakt... On, on, on je. si až extrémne uvedomuje, ako môžeš mať piči, ako treba žiť samostatne. Niekto ho uviedol na veľkých silných rečiach v tržnici, že myslím, že šoko to bol, že to je človek, ktorý najskôr uveril sám seba, až potom v neho uverili ostatní. No. A to je, ale a niekedy to ale stačí, vieš, že no. niekedy musíš si veriť, a vlastne vždy si musíš veriť istým spôsobom. Ale takto, no, všetci kolegovia, je to kolegovia, to neviem ani volať, že kolegovia, prosím Takže priatelia, to je úžasné. Ja Gaba volám kolega. Kolega? Aby si nemyslel, že sme kamaráti. Ááá. Uh, chceš ma ty kokos... Pokoj. ...balvan na nohe zaviozať. <laughs> <laughs> a ako je možné, že ty <laughs> si bola skôr stand-up komik, ty vole, ako Gabo aj ja, a potom druhý krát si bola stand-up komik spolu so mnou, sme začínali... Vieš čo, ja som, ja som... Povedz mi túto genézu. Keď som teda začínala robiť nejaké divadlo v Žiline, tak ja som nie som úplne tímový hráč. Nie som úplne, že máme tú hru a cvičme si ju, aj to ma baví veľmi, ale vždy musel byť veci podľa mňa a našla som format stand-up komedy niekde na zahraničnom YouTube a neviem čo. A, okay. co vtedy bolo pre mňa veľká vec, som mala 16 17 a tak som s, s mentorom, ktorý nás mal v podstate na divadelnom kružku sme založili takú malú skupinu v Žiline dali sme si priestor kúpili sme si mikrofón, ja som to moderovala uvádzala, zohnala okay. som ľudí pomáhala som im s materiálmi a robili sme si showku že tak. ťahuba neboli Áno, to sme robili v podstate cel skoro ro vyše roka sme to robili, ale potom už proste minuli sa ľudia, ktorí chceli vystupovať. A nejak si to všimol Jano a on ma zavolal na Open Mic silných okay. rečí. Ja som tam bola na Open Micu asi tak 4 krát, bolo to fajn, ale vtedy som naozaj robila v postavách ten stand-up, nebolo to dobré. Bolo to fajn, pretože vtedy bol stand-up v Nebolo to dobré vôbec. A to, potom... bolo, to bolo presne level Evelyn a Ferojoke. Áno, áno, Zlá komédia, zlý zlá humor. Koné, Nízky, primitívny humor. Nemyslím nadávkami, myslím princípom. Ale... joke. Pozrite, to je muž, ktorý je prezlečený v ženských šatách. Za Evelyn. <háha> to je, muž, to ktorý... je ale smiešné, lebo on je muž a on by nemá mať ženské... Ááá, choď do piče. To nie je humor. Nie je to humor. Nie zlovený. je to humor. To je humor na presne pre ľudí hypnošov. No áno, však on je v Markize. Teraz... On je tak, v Markíze? ale ako, no, že ja neviem, upratovačka, alebo tak... také niečo som tam videl, že týmto štýlom to ťahajú. Ale akože ja si oh. to niekedy, ja si to pozriem, sa zasmejím. Ja ja, ja, ja som napríklad, ja, som... mne to robí asi, fyzicky ja som, zle. Hej, tak ja som potom asi nejak, neviem, ja som stále jednoduchší človek, ktorému nerobí problém za tom zasmieť, lebo mi to... Ne? a uh, ja som teda robila toto, tam som sa mi stal potom život a bola som v Československu a tam, kde ma povedal šoko a s nejakým, ja neviem, akým omylom. Tedy som mala strašne veľa kil, išla som do Československa a talent, tam to nejako proste potrebovali dramaturgicky mať v tom programe. Čiže ako stand-up set. Áno. A tam okay. som sa, čo som robila, akože po štyroch rokoch, bol bola som to strašne vytrasná, že wow, že ja to už nedám. Ja by som a, dať, a tam, keď som zistila, že... Vieš, proste, keď to raz sebe máš, že ten pocit, že máš orgazmus nie v posteli, ale keď ti ľudia tlieskajú a keď máš dobrý set, tak... To uh, je jediný, jediný to je orgazmus, dobrý ktorý sex, no. u nás doma aj dovolený. Tak to je proste... A, a, tam, a tam mi doplo v hlave, že ja nemám na čo čakať na žiadne telefonaty po semifinále, ktoré nikdy neprišli. A uh, tak som zavolala Janovi a on sa veľmi bál, že... To je semifinále v Talente? Mhm. Mm mm -hmm. Mám ľudia, hlasujú. Ale on, on sa strašne bál toho, lebo ja som, keď som chodila na open mic, ja som robila hovadiny, že som si zlomila nohu napríklad dve hodiny pred vystúpením a som proste neprišla. A to ti ostalo a... doteraz? Akože... Nie, počúvaj, ja Nie som s týmto strašne bojovala. bojovala. Strašne som s týmto bojovala. Raz sa mi stalo za celý čas, že som neprišla, pretože som nabúrala auto, čo bolo reál. To viem, to sme... Za dva roky, čo Na robím teba teraz... čakali, mali sme ísť do Prahy. Za... Za... ja som tak chcel dokonca tým autom až Ja, čo za dva roky robím stand-up, ja som si ani raz nič nevymyslela, čo tu môžem odprisáhať a som na to hrdá, lebo je to zase vec, s ktorou som bojovala, lebo toto mali presne moji rodičia. Moja mama akože veľmi rada toto. Bol to taký životný štýl, že však klameme, vieš. Á, že... okay. však čo, okay. A toto som si presne musela aj v hlave uvedomiť, že nie je to normálne. Nie je normálne klamať ľuďom a dve hodiny pred vystúpením, keď sa niekto na mňa spolieha, alebo hoci čo, yep. povedať, že... Hm, yep. sa nechce. Takže teraz už naozaj som dlho... Takže nie, je to normálne, nie je to správne. Nie je to správne. Je, je, je to veľmi pochopiteľné a normálne z, ano, z ľudského hľadiska. Jasne, to, to je, stáva to je. sa mi to doteraz, že, koko, že ja chcem ostať doma a robiť kolač. Ale potom prídeš tam, ľudia ti zatliskajú. že by som doma. Uh, nie je to, takže preto som sa takto som sa dostal, zase k Janovi išla, som zase u Majky a o, teraz som tam, kde som. A však som no my sme spolu uťačná, začali. No. Nie? Ty si začal skôr ty si začal skôr. Ja som robila open mic iba v Žiline. Tam aj Jano pustil. Uh, v Žiline som robila štyri vlastne, myslím, predstavenia. Na, ako to bolo ešte v tom klube kolečko. No? V takom. Ale ty si už v Bratislave vraždil. Predtým pol roka mne ťa ukazovala kamoška, že poď sa na A ja, že to je úplne kaká, to z hlasom, s hlasom. Ja, to není ja, som bol, ja, som bol, že z je iba, hej, v tom, moment, v tom asi prípade. Je, asi je. Ja, Nasi a ešte taká jedna rišava baba, čo ho Tala riešila. Parkašova? Nie, nie, nie. Ne, ne, uh, neviem, jak uh, sa volá. Uh, ale to je jedno. Natália. <sňujem> uh, ale, teraz no je, si, ale teraz si vlastne tam, že ideme spolu do USA. Áno, áno. Ja. Nie len tam, aj do Kanady. kokoči. <laughs> je žena, ne. ktorá si nevie kúpiť nič elektronicky a nepozná cudzí jazyk a kokot, ktorý je tak lenivý, cudzí jazyk. že nepomôže nikomu. Na toto sa priprav. Gabo ti nepomôže. Ne, ani pite. A posleduj, pozri Co sa ho? na neho. Na... Gabo nepomáha. Som to som je jeho deal. Počúvaj, ako, je... ako, je... ako náhle Počuj. sa stratíš na letisku, tak pre mňa, ja som žiadne, že no, no one stand behind, ja ťa ešte hryznem do nohy, nechám ťa tam šakalom. <laughs> Fakt, to, ne? Toto je Všem... základná vec, ktorú... A to naozaj, Simča, pozri sa mi do očí. Gabo. Nepomáha. Z dobre, princípu. Dobre, dobre ja sa na to pripravím, ja to zvládnem. Uh -huh. uh, ja som sa, ja sa toho veľmi bojím, že my ideme vlastne do Ameriky na 12. Ale dní. ešte že do 4 miest máme, že my lietame uh. do piči, že jak papier v prievane. že my ideme je do tí, je Chicago, v tom Toronto no, New York, Vieš, čo bude toho veľa. Bojím, nie, je to je to úžasné, ale ja neviem vôbec tiež, ako som sa k tomu, my sme boli spolu v Londýne. Uh -huh. Čo, ja som bola prvýkrát, za hranicami. Ale do tej, som bola v Prahe. No hej, a uvedom si, a... ako sme my traja v Londýne ti so všetkým pomáhali a riešili. Ja nechcem na to myslieť. My to... ja už sa dosť bojím aj bez toho. To bolo tam, kde no pozdravila som... taksikára. Nie, tak... túto príhodu nie. Túto príhodu nie. Akože, naozaj. Hej, jasné. Sedeli <laughs> <laughs> sme, zavolali sme si Uber, sedíme Satmary, Hodagia a Simča v Uberi. Uber šoferuje taký mulet nejakého takého štýlu. A Simča ako človek, ktorý vyrastal na hip-hope posledné <laughs> dva roky, tak sa len tak niečo rozprávala a zrazu z taxiku ostalo ticho a do toho ticha Simča zadrbala. What's up, nigga? Čo je vec, ktorú ako nečierny človek <laughs> by si nikdy nemal povedať hmm. v prítomnosti Černého človeka. Nemal by si to povedať ani v žiadnej inej prítomnosti, ale come on, všetci sa opijeme a začneme kričať na teba, že hey, ale ako náhle je niekde černoch, nemal by si nikdy povedať toto slovo, je veľmi urážlivé, je, to, je tam obrovská história toho, ako prečo a by sa to nemalo robiť. No a ostali sme tiško. Normálne sme všetci ostali úplne ticho. To bolo doslova, že v tom taxiku bolo také ticho, že Simonu by sme mohli krajať. A... Ale sme vystúpili a verme Miško a ja, že Simča, toto už nikdy nemôžeš povedať, toto sa nesme nikdy použiť. A ju, ja však, ja som si myslel, že tie repery furt tak ten reper je čierny. A aj on si to môže dovoliť, až preto, keď je gangsta. Nikdy není, ani len profesor z Harvardu čierny nepríde, že what's my nigga? Nie, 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 už aj on vie, že tak už viem, už budem vedieť teraz. Ešte no, sú nejaké úzusy, čo nemám komu hovoriť. Pože, no nieč, len ti hovorím, rada. že keď sa ti toto stane v Amerike, Gabo v tom momente už nebude v taxíku. <laughs> <laughs> no. <laughs> A v Chicago najmä, čo je mesto s najväčšou kriminalitou Gam na svete, hlavne kvôli tomu, že sa tam vystrilávajú tieto gangi, takže tam ako náhle povieš toto, tak to nie, že ja už nie som v taxiku, ja som mŕtvý, ty si mŕtva. Nie, ja ťa poznám, ty máš veľmi dobrý ony. Spider sense. Ga, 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 gabo utečie skôr, ako, ako, sa niečo také dostane. Ja som... Šipím Ja tiež, akože ja sa to strašne bojím. Vôbec neviem tiež, jak sa mi to deje. Ja som aj v tom Londýne v jednej chvíli stála na námestí, svietil slnečko, ja si hovorím, že wow. Ja som v Londýne so stand-upom. Wow. Hej. A teraz buď si poviem v Amerike, mm. že som v Amerike so stand-upom. A už, pre, a už asi aj zostanem v Amerike, lebo som Liga. v Toronte, Liga. neviem kde, ak ja budem niekde prdeli, <laughs> že si budem v Toronte so stand-upom. Ja, ja mysl, to nie, presne tak. Myslím, neviem. že sa Simona niekde tak stretí, že si začne bukovať kluby. <laughs> môžem vypredať predstavený, pokiaľ... do toho. Pokiaľ mi Jano zavolá, že hej, ale ty máš zmluvu so mnou. A budete na Slovensku... Na Slovensku dva roky patranie a potom už špeciál na Netflixe. Nie, podľa mňa... Ja, akože za tomto Jano je dobrý, že on si ťa nájde. Ako náhle zarobíš peniaze v Amerike, ber tomu, že Jano si ťa nájde. A aby si, že OK, ale to sú moje love. To ja mám z toho 20. Takže 30. viem, že keď sa stratím, stačí, že mám zarobiť nejaké peniaze. To bude... Hej. Zárob Dobre. liter a neoveríš, že ak ja. sa zrazu budeš mať e-mail, normálne sa postav na ulicu, rozpráva, pre seba aj Kelimok. Ja no si príde aj po tie dva doláre, akože, <laughs> do toho. Si hnusný. Ale nie, no te, teším sa, veľmi sa teším a som šťastná, že to ide takto s tým stand-upom a že ľudia Je to sa bavia. A, a môžeme za to podľa mňa Janovi veľmi ďakovať, lebo toto aj teraz sme sa bavili. Češi slabá scéna. Poliaci, slabá scéna. Maďari, slabá scéna. V žiadnej skoro z týchto krajín ani tak organizovaná grupa, ako Jano urobil zo silných rečí. Určite. To je neuveriteľné. Nastojaka je tak chudobná kogodina, že oni, oni, oni neprežívajú. On, Idem tam v nedelu nerozpráv. Tak ale vieš sama, ako to je. To je proste, hmm. sú to starí ľudia. Nastojáka sú v podstate vole starí, ak myšo ale sú tam niektorí, ano. sú tam dve baby, ktoré sú mladé, ktoré tam tak akože celkom vlievajú taký sex appeal, aj, taký trošku iný humor. Ale akože sú je tam staršie osadenstvo, ja nevravím, že všetkému rozumiem, čo sa týka toho humoru, no, tak oni to majú radi, tam tie sviežákoviny a takéto veci. Toto by som už aj ja nevolal sviežákoviny, ten yep. český stand-up, to je úplne india od českého humoru. Český stand-up vôbec nie je to, čo si predstavíš. Najúspešnejší český, český stand-up je Ruda z Ostravy. Čo? Ty kokot je len lepšia verzia Joke. Áno. <laughs> <laughs> Robíš postavičku, ideš sedlácky humor, ideš proste veci, ktoré sú jednoduché, lebo však moje publikum je jednoduché. Ty sa nemáš čo prispôsobovať publiku. Nikdy. Nie si herec, nie si spevák, nie si nič. Si komik. Ty v prvom rade si sám za seba a kurva sa modli aby sa našlo dosť ľudí, ktorým sa páčiš. To je spôsob robenia humoru. Humor sa nemá robiť pre niekoho. Pre niekoho si vymýšľaj presne detské pesničky alebo pre niekoho vymýšľaj farmu. To je presne takto to končí, keď sa snažíš ulahodiť debilom. Nie. Stand-up je vysoká forma, ktorá má mať špecifického diváka, ktorý, a teda v mojom svete by to malo byť, je vzdelaný. Áno. Ja nechcem hlúpe publiku. Toto je ešte veľká vec na Slovensku, že všetci sa tu oháňajú lasicom satinským inteligentným humorom, ale to sú ľudia, ktorí si nečítajú, nevedia, nechcú no. vedieť. Ich no, no, no. zdroj informácií sú v lepšom prípade televízne noviny a väčšina si ani ten nepozrie. Aj. A tam končíme a hej, inteligentný humor, chalano, otvoríš otvorí si ráno noviny. Dáš aspoň športovú prílohu, je mi to jedno. Robíš niečo preto, aby si bol inteligentné publikum? Ja budem robiť inteligentný humor. Nemám s tým problém. Mohol by si začať, akože. No. <laughs> Presne, toto je tá to, vec, akože ja, ja, napríklad, ja sa snažím trošku prispôsobovať, preto hej. aj vy často vravíte, že ja mám taký jednoduchší štýl. A mne to je niekedy ľúto, že chcela by som byť viacej špecifická, ale myslím si, že to je vec aj môjho rastu, lebo mám 25, aj keď vyzerám na 40. Takže ja sa stále ešte chcem posúvať, ale je to tak, že ja to mám rada, vieš. Ja sa zasmejem, sama sa zasmejem niekedy na tom Ferovi Joukovi. Neverím, že robím vtipy, ako robí Fero. Ja robím vtipy, ako robím. Ja snažím sa zapojiť aj politiku, aj nejaký intelekt. Ale keď je to jednoduchšie... Kebyže robíš vtipy mm. ako Fero, tak nie si v silných rečiach. Mm, ja je dôvod, prečo ani Fero, ani Evel, ani žiadny z týchto nie je v silných rečiach. Lebo nemá naozaj čo ponúknuť. One trick aj, pony. Vie si pozrieť video z Denis Studenkovej a, a sparodovať ho alebo také, takúto vec. To je, a... je, to presné, presné krásne vyjadrenie. One trick pony. Vec, ktorá aj. vie urobiť len jednu vec. A to je všetko. Ok, druhýkrát wow. A tretíkrát už si koko, nikto nekúpil listok na teba. Ale nikto. Čo, že na hudáka aj... na hudákovú jednu príhodu počuješ, kúpiš si na druhú, počuješ druhú príhodu a kúpiš si na tretiu a, a na ďalšiu a na ďalšiu. Lebo. Ale je to aj vieš o čom, že tam vždy by mala byť, podľa mňa aj v rámci humoru, mala by tam byť myšlienka v tom celom, by mala byť nejaká pointa. Aj keď je no. to len príbeh, krátky, Odkaz. mal by tam byť niečo, že čo Všude. si to vypneš a máš taký aspoň. 50% ako keď prečítaš knížku, Katazio. že niečo ti tam ostane proste, že niečo ten človek, na čo on sám prišiel počas toho, čo sa mu toto dojebal, toto sa mu stalo, tak toto by som asi aj ja mohol. Vieš, že preto podľa mňa sa to nedá obohrať, lebo vždy tam vieš niečo nové priniesť a o to sa snažíme. Takže to, tu to vidím, že je Pamät, veľká vec. Pamätáš si, ja si pamätám komikov, keď si náhodou zapamätám nejakého komika nového, ktoré pozerám, nepamätám si ani jeden jeho vtip. Ale pamätám si témy, cez ktoré prešiel. Áno, áno či čo chcem Pamätám povedať. si, že išiel 10 minút na ako jeho otec bral kokain, potom išiel 15 minút o, o bulími, potom išiel 20 minút... Nepamätám si ten vtip. Ale pamätám si, cez aké témy prešiel. Čo chcel povedať a čo vlastne povedal. Celým a komika, tým. ktorého si nepamätá meno, tak nemal do... pre mňa zaujímavé témy. Mm -hmm. Možno pre ostatných, hej, ale pre mňa nie. Alebo presne to bol takýto nejaký, volej. Šašo. Ja som rada, že si pamätáš moje meno. <laughs> <laughs> ale, no, ale ty robíš... Ty robíš... Tanička. To, ty máš, uh, robíš to, čo ja som napríklad prestal v tom momente robiť, ty, tých, tých typov tam máš hrozne veľa. Dobrý humor. No. <laughs> <laughs> nice. Ale, ale začala si robiť presne to, čo ja mám na tvojich stand-upoch veľmi rád a čím sa líšiš od jokes a týchto vecí. Uh, je to presne to, o čom si rozprávala, že to robíš zo života. Mm. že prídu tí ľudia za tebou, že hej, že dobre, a prečo by som toto mala riešiť, že mám 5 kg viacej, veď to je v pohode. Že sa tí ľudia vedia s tvojim stand-upom stotožniť. Áno, áno, áno. A to je to príjemné, prečo je to, to dobré. Je, áno, a to je to, že príde niekto a si, povie, že ty kokos, alebo mi chodia správy, že... Ty, ty žiješ môj život, e, že no. nie svoj, ale e, že toto... Chceš. Kde, ty kokot? E, toto, Kde a, si Toto v podstate je úlohou aj e, nejakých spisovateľov alebo tých, ktorí píšu. Proste dokázať sa na seba istým spôsobom miestami pozrieť aj objektívne a dokázať sa priblížiť e, k tým ľuďom a povedať si, že ja niekedy naozaj sa snažím čerpať z toho, že čo ja riešim, čo mňa sere a pozrieť sa na to hlbšie, ako to riešia ľudia. A že teraz napríklad chcem písať set a už dlho nad tým rozmýšľam o sociálnych sieťach. Hej. A no, stále oh, tiež mám rozpísané. čo sú tie veci, čo sú tie veci, čo tam, ale nie je také, že há, há, nejaký, neviem, kto napísal komentár, hen taký, ha, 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 tak to poviem ako vtip. Nie, ja chcem vedieť, čo ty cítiš, keď tebe napíše mama tento komentár. Vieš, že, že Viac. Ja mám takto rozpísané presne to, že... No ten môj, ten môj, čo by sa dalo odo mňa očakávať. Ako veľmi sa potešíš, keď dostaneš ten jeden like. O, ako to naplní tvoju dušičku. Fakt to robíš? Ako proste... Teraz robíš sociálne siete? Mám rozpísané Facebook, Instagram, potom mám rozpísané fašistov. Minulé do mňa drgal fašista, čiže... Mám 20-minútový príbeh o tom, čo som ho spravil, ktorý som si vymyslel doma, potom ako som prišiel domov. Aha, a zamkol sa, a bol v bezpečí. A, a, a hej, mám tieto, lebo vlastne... hej, lebo... plníme si dierku. A tieto sociálne siete sú v tomto... a podľa mňa to bude naša pliaga. Lebo sociálne siete vychovávajú tieto entitled deti ktoré sedia v axiome a plnia si dierky navzájom e, politicky korektným, vyjadrovaním a, a, a správnosťou a emočným naplnením a pritom to nežijú. Len si plnia dieru, ktorú by mali normálne naplniť chybami v živote. Ano. A ktoré napríklad by mali naplniť naozaj s novou láskou k niečomu. Nie. Ktorá boli. Hej. A nie lajkom. A zlými Love vecami. Hurts? Strašne sme hlboký dneska. Úplne ja mám pocit, že toto je ako, ty, ako Ideme toto. Hlbšie? Mm. Budem radšej, keď budete brať kurva drogy a budeš závislý a potom sa z toho dostaneš ako kurva nič nezažiješ a budeš na Instagrame. Budem ja budem ťa mať radšej ako človeka. Lebo budeš mať textúru, hĺbku a niečo si niečo Zomre. máš niečo v sebe, ako človek máš. Ako hovorí známy motivačný citáty, najlepší ľudia majú tetovania a zjazvenú dušu. No čo toto, hej, toto sa te... Ešte stále dávaš motivačné citáty? Ja, že nie, Má, je, práve, že tetovanie. Nie, je... Máš motivačné tetovanie. Simča dávala, ja motivačné Simčin Facebook, tetovania. istého času sa naplnil motivačnými citátmi typu Ži svoj život tak, ako chceš, nie tak, ako ho žijú druhí. Je v pohode, keď si to my povieme tu, lebo je to pravda. Ale, de facto, ale keď to dáš s pekným obrázkom za mesiacom... Bola mesia, som na som tom zle, na... proste bola som na tom zle, ja viem už. Toto hovor. Proste motivačné si, citáty a tieto motivačné on the veci Facebook, sú... Facebook, si na tom zle príď za kamarátom. Áno, áno, No, áno. Dobre, ale... je tá vec, na ktorú prídeš. Ale pomohlo to? Keď, nie. No. V živote to nepomôže, proste, Poved. keď povieš. Ja som bola aj dokonca na motivačnom seminári. Andy dvorinom. Vinson. Andy Vinson, Čo? ktorý skutočne... On cigarety Winstonky? Aha, vyrába No, no, a potom chodí robiť motiváciu, že nevám na piču fajčíte, to pomáha. Akože ja som, Či no, Kto si to ono strenky. je to naozaj v takom veľmi duchu, že na uh, nadnesenom, duchovnom uh, sa tam liečia ľudia a takéto veci sa tam dejú. A ty, keď si v piči, tak ti to strašne dobre padne že 48 hodín počúvaš motivačné veci okay. a máš pocit, že si vlastne na dobrej ceste. Ale potom si uvedomíš, že ten Andy Vinson, ktorý ti kázal nejak byť v pohode, urobí video s úspešnými ľuďmi a je tam mladížo, A ty si povieš, že wow. Ja som si myslela, že ty rozmýšľaš. Ak by ste Alebo... chceli vedieť Ladižo je v podstate fero joke stand-upu. No nie, tak akože, tak by som ho nechválila. Uh, ako ja s Ladižom to, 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 nechceme byť teraz super podcast, pretože na konci spomenieme Ladiža, ale ja ho srdečne Hej, pozdravujem. Tak sa delia podcasty na tie, na tie zlé a, a tie dobré, ktoré na konci spomenú Ladiža. Ja ho naozaj srdečne pozdravujem, pretože je to človek, ktorý má koľko? On má 160 alebo... Centimetrov alebo rokov? Nie uh, rokov. Hmm. Tak. Tak, a na konci No konverzácie... najstarší slovenský stand -up. A on, akože on mne napísal na Facebooku a posledná jeho veta v konverzácii s 25-ročnou, dovolím si tvrdiť, kolegyňou, tak bola skap. A ja nerozumiem tomu, že ako, pritom ja som akože nič zla nepovedala, myslím, že som iba vyjadrila svoj názor slušne, a on mi napísal, že skap, boli tam nejaké o, naozaj krásne slova, ako ty čatučná a takéto veci, že človek, ktorý by som očakal, že je na nejakej mozgovej úrovni, na nej vôbec nie je. A ako ja sa za toto určite trošku hambím, že na tej slovenskej scéne, keď niekto povie stand-up komedy a opýta sa te, že ja ty si tie temné keci, temné reči, tam je ten malý, ten krpat, čo na no, ten je dobrý, hej. ja keď toto počujem, tak je zle, pretože naozaj sa chceme od nich líšiť a diferencovať tým, že robíme čistejší konceptuálny humor a proste nie, toto nie. No lebo sme presne v tom, že to je divák, vieš, jedna, jednoduchšia vec na prvú veci. Ale ja si myslím, Chceš že píča, aj ty... lebo vieš, že keď tam padne píča, tak sa, tu sa máš smiať, aha, píča. Ale ja si myslím, rád. že veľa ľudí, ktorí chodia na temné keci, tak uh, tiež je to miestami na nich možno moc a si vravia, že fú, ale asi nič lepšie nie je a ja ich pozývam na reči. Uh, nechcem ich ponižovať, lebo ako Jerry uh, je človek, ktorého mám rada, ktorý podľa mňa z ich formácie robí pekné veci, dáno čistý tiež aj, ako máme dáno tam Dáno čistý je jeden z mojich najobľúbenejších komikov. Že sú to samozrejme iné, iné veci, ale vyslovene tá aura tej formácie mi nerobí no. dobre. Ja si pamätám, že Dana Čistého som prvýkrát videl ešte, no však Punchline a tieto veci a milujem ako on stáva humor, jak to prepletá a všetky ano, tieto veci. Kon... Kon... Áno, je, mám... je, je zvláštny, je, je ale ja to mám istým spôsobom rada na ľuďoch, zvláštny. Koľko ostatných spážiť. komikov poznáš, ktorí majú jokey na panteón antických bohov? Máťo Makovický. Hej, presne. <laughs> to je presne to. Ty musíš mať načítané, Áno. aby si Dana pochopil a zasmiel sa. Ale to s... je... Ale stále mi príde, že Máťo predsav... Makovický je predsa ako keby ešte trošku vyššia forma Dana. Že je to humor, ktorý je čitateľný aj pre normálneho človeka. Je inteligentný. Ale Dano, predsa len ako tam niekedy už sú tie momenty, že musíš sa zamyslieť. Ale neviem, je to super. Mne sa páči. Hej, Tiež ja, veľmi. Ja, ja veľmi obdivujem Hotryko, kto to vie robiť múdrejšie ešte ako ja. No, A preto to, to mi to je ľúto, je to, to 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 akože že títo ľudia, ktorí sú aj, aj podľa mňa dobrí, sú tam niekde uviaznutí. Ale uh, tam sme uh, pre, rozoberali uh, nízku mozgovú zásobu niektorých jedincov, aj napriek veku. Uh, ale takto by sme sa mohli posunúť. Hej, každý ako má. A tu sa znova vracame k tomu, že ty kokos, ako ľudia, ako im veľmi nepomáha, keď sú v dezilúzii. Áno. A ako veľmi. Môžeš dostať tisíc komentárov o tom, že kámo, tento vtip je z Rohača 95 no. a ty stále napíšeš, uh, dačo, dačo, povedal, hladí, že? Le, ale nepovedal. Ale ty to ignoruješ, lebo je jednoduchšie ako by ťa to malo bolieť a budeš plakať a trápiť sa a po roku vylezi s niečím naozaj vlastným. Um, tiež, tiež, som si akože, ja som dosť súťaživý typ. A teda aj Nehovor. Akože, Nikto z nás nie je. Mm. Aj, keď sme takto v, silnej reči ako spolu, tak ja vždy, keď sa niečo akože vykvitne s temnými kecami, že niekto niečo povedal alebo hovadiny, tak ja akože... Ale vy máte taký zdravý názor na to, že mi na to proste, Nie robme rešiť. si robotu. Robme z, si robotu. Za prvé a za druhé ľudia. Ja nepoznám silné reči a nepoznám temné keci. Ja poznám len ľudí. Poznám teba, poznám Gaba, poznám... Uh, mne nevadí, že je niekto z temných kecov. Uh, mne vadí, keď je niekto uh, zlý komik, lomeno, lomeno človek. To je, to je celé. Um, akože, keď Gabo sa poháda s Janom a Jano ho vyhodí, lebo gabo je nenažratý hajzel a stále potrebuje viac a viac peňazí a nič si neváži a proste ty je... Ahoj ty si tu iba. <tíva> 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 ale <tíva> ale <tíva> hej, jasné, to tak, keby že. Mňa vyhodí jano za to, že som ambiciózny, chcem byť vždy najlepší a nič, nič ma nezastaví ani mŕtvoly, iba pokiaľ nie som ja najväčší kráľ. tiež každý máme mega obrovské chyby. Kebyže ho z nás, kebyže Gaba vyhodí Jano a ide do z temných kecov, ja Gaba nemám menej radšej. Len proste, dobre, zmenil zamestnávateľa. Takáto je scéna na Slovensku, buď vystupuješ tam, alebo tam. Pokiaľ chceš zarábať ako komik, OK, choď vystupovať do temných. Pokiaľ ty neupustíš svoj štandard a stále budeš Gabo robiť Gabo humor, nemám s tým problém. Mhm. Ale budem stať prvý vo fronte. Kto bude čakať, že áá, ideš nižšie, mm -hmm. nemáš Chlapci sú slabí, tak aj ty si slabší. No, nope. poď, vezmem ťa na svoju akciu, kde, kde nech si najhorší chvíľu, aby znova no, si sa vydral no, hore. Áno, áno, toto určite ale tak toľko. Toľko k tým motivačným citátom. Teraz už sa orientujem na motivačné tetovanie. Ukážem, no, okay, okay. čo máš akože jediné, čo teraz aktuálne môžem ukázať, tak to je to ľava práva. no to je veľmi motivačné. v čom ťa to motivuje? Že Nie to motivovalo ruke tie, tie tým predtým bola pravá a ľava. a ono to, Ono sa... dáme to! Teraz je to super, hej. No mám tuto na boku, mám napríklad Serendipity, čo sa mi veľmi páči to slovo. To je prvá vec. To je krajina. Uh, Serendipity, hej tam, to je nie. malé divi Serendipity. Kon kontinentálna a... Afrika, to je hneď po Burundi hej, no, severný to je, to je vlastne taký jeden recept na skvelého meso so zlomačkou, nie, no? je to… je sa dvojka, viem túto úvied Je to, to. to názov pre jav, ktorý sa stane, keď si ideš za niečím, okay. ale po ceste sa ti podarí urobiť nechťať niečo lepšie. <laughs> Chápeš? To je ako keď... Zastav sa... robíš špagety, ale je bomilom dva. <laughs> hej, presne, nie, ty ako keď... Chceš, ja neviem, ten Fleming, on chcel vynájsť úplne niečo iné, ale po ceste za tým vynašiel penicilín, čo je mega, hej, a vďaka no. tomu sa stal slávny. Jeho mega. chleba. Na... vynašiel penicilín <laughs> a jeho no, no. upratovačka. <laughs> Vynašla penicilín. Podľa mňa takéto chleby už dneska nevyrábajú, čo ti vynajdu za teba. čo, nie. Teraz no som sa vrátil, vrátil po víkende. <laughs> vrátil všeličo, som hej? sa po víkende a mal som penicilín. No, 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 problém. No, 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 ale uh, chápe, že proste je to taká vec, že toto sa mi deje a to chcem, aby sa mi aj ďalej dialo a takéto veci. Ako ja mám rada také tie malé tetovania, hovadinky. Čo máš ešte? Všeli, čo mám. Tuto mám taký stromček. Teraz nejaký mikrofónik som videl nový. Áno, čo je toto? čas akože lučné kvietky, je tam napísané, že čas, pretože uh, potrebuješ čas, aby aj ten... Si mal lučné natrhal lučné. Tuto má Mother Power, vidíš to je... Ako Ma, to je prosto, mother čo? To je, mother Power. Te Bratran z Motherfucker. To je Sidekick. Tuto mám ako mikrofoník tuto mám taký... To je náš dosť mikrofón, kto do ti dotetuje? To je môj brách, brácho. A... A brách je bovo, brácho nie, ako, je normálne profesionálne murár ja a sa si... tetuje. <tototronik> Elektrotechnik. Ale a, ja... To by ja mal hodiť, ako to, vyzerá mikrofón. Nechcem ja som si kokoľvo. toto sama vybrala a sám Miško Satmary povedal, že to vyhralo Tattoo Award v tetovací súťaži detí do 6 rokov. Takže toto je také prvé, čo som si dala, za ktorú by som ho vzala naspäť. To je Apertis Oculis po latinsky a to je presne že sedíš u té, teda je tam knižka s latinskými výrazmi, hovoríš si, Á, toto je pekné. Aperty z okulí. Uh, to som mala minule očného. Aperty znak... okulis. znamená to kvapky. Presne, znamená to, že s otvorenými očami akože bez predsudkov to malo znamenať. A ostatné tetovania by som sa musela poviť takže to, z tejto kombinácie. Tak ďakujeme, že si nám odprezentovala svoje tetovania. Mám ich celkovo 18. 18. 18. 18 krát si nechala, aby niekto navždy napísal niečo na teba, navždy Jedno, niečo. Značne, ešte si to nechám, pretože your body is your art. Ale nie, určite, ja to mám rada, mne sa to páči a je mi jedno, čo ja sa to niekomu nepáči. Sa tykým, A vieš, čo je na tom najlepšie, že... Kedy budeš keď mať dáš... kalí, túto sr... <laughs> <Slezičko>? <laughs> keď, máš, keď si dáš správne tetovanie, tak ono ťa doplní. Ono ti dá istý zmysel, takú silu. Ja napríklad nájdem... Nari... Na ako dlho? Nepočujem, nájdem. Nari... Myslíš, že to navždy ja bude... Típe, nari, mám self love club, a ktoré tam... vidí človek, keď ťa odzadu dáva. Yep. Už dlho to nikto nevidel, ale... To, to uh... není otázka, bude tam evidentne dlho to tetovať. Šta štatisticky sa niekto určite Možda. nájde to je to jedno. Ale mám ho tam a odkedy ho mám, tak naozaj ten, ten zmysel uh, toho Self Love Club je pre mňa úplne iný. Že, uh, a viac sa Ten masturbačný ráda... krúžok. Self love club. Mladí mm -hmm. hey, masturbátory, mla, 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 to sme mali na hey, západnej škole fact? také. Hej, hej, no. Mladí elektrotechnici Self love club. Nie, nie. Tak bol krúžok mladých rybárov. Hej. Nie. Tak hneď vedľa bola miestnosť mi, Self love vidíte. club. Ženy rozumejú, aj niektorí proste muži, ale o, nie, naozaj to tetovanie, keď si dáš správne, dokáže doplniť tvoju podstatu, je súčasťou tvojho tela a dokáže ťa v istých momentoch naozaj keby človeka, tak nejak, že nejako úplne markantne, ale dokáže ťa posunúť a doplňať. Ja som toho zástanca a mám ráda popísané veci. Ok, <laughs> Nie ako, že ja do to, akceptujem to. Som, som presne v, v tom štádiu, že neviem si predstaviť, že by som niečo také našiel sám pre seba. Najbližšie, čo som ja mal kedy k tetovaniu, je, že chcel som si nechať vytetovať malý čiarový kód tuto na krk dozadu. Mm, ako Hitman. Aby som vyzeral ako... Hitman. A, ako... Čo je Hitman? Neviem. No? Akože viem, čo je zamestnanie Hitman. Ale... ale to bola hra. Aj už aj nejaké veľmi šity zlé filmy sú on je agent 42, no je teraz prepačte, že si fanúšikové že som povedal správne číslo, neviem. Ale on bol sladka vyklonovaný, a keďže bol jeden, a, aby bol najlepší zabíjak. A okay. to presne, že má holú hlavu, malo toto malčia kod za dobyte to. Neviem, to len no. ne, to kvôli tomu, že presne to je, to, je to, úplne absurdná pečovina. Le, len, kvôli tomu, že je to úplne absurdná chojovina čo si necháš vytetovať. Podľa mňa vytetovať si túto včiarový kód a tvrdiť, že to nemám z Hitmana je ako povedať, že naša kapela sa volá Corbin Dallas, ale my sme v živote nevedeli piatý element. to hoci kto z Corbin Dallas toto Ojebávaš, klameš a nestojíš v tomto momente za to, lebo klameš. Ja si nespájam v súvislosti, ja som nevidela, čo to bol, šiestý Tiež Bruce Willis. Piatý element. Piatý element. Luke Besson, <laughs> Bruce Willis. Skoro. <laughs> Hej, kložina. Bruce Willis, iné číslo, iné druhé slovo. Čo zatek? by si si tie nechal vytetovať? Prečo teraz naozaj na... Na, Ježiš, na, na, sedláka? Nie, ne, naozaj. Mám, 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 Ja som chcel tak, keď už som si kúpil motorku. Tak je motorka. No už by to mal tomu? Ja mám... Keď te... krásny obraz mám pred očami, nikdy som si nedal, nedal na seba nič napísať. Podľa mňa... chceš tu... si dať niečo na kríže, keď ťa budú Zuzana, jebať ostatní to... motorkári <laughs> odzadu na <zrazu. laughs> A ešte aj one si tam. Tri. Riaditka! Strapciky. Daj si riaditka yes. na kríže! Na, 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 ramena. to oh je bolo nice. to je bolo Tie by sa tam zmestili ešte s preradzovačkami, také tie, či motorky nemajú preradzovačky. Koľko dujem ešte na riedne, že... že robí to odkladanie na helmu, na no, vytetovať to. Ten kufor otvorený, ale... Dva sa zmestia, vieš? No. A nakres motora na chlebatik. Motor tu? Ty si živote motorku nevidela, lebo čo, no, motor máš si, tomu? Ty si ma nepovozil, no. Chceš? Na motorku, nie. Ale ináč Už toto, liezol, ja keď mopedie. si si dávala tetovať na zadok, Dávala si, si tetovať aj s tým, že teda bude to nie vidieť niekto pri sexe? Tak ono to je vidno aj keď som v plavkách napríklad, čo okay, to teda no. často nie som, ale, ale o, hej, jasné, mám veľa tetovanie, ktoré je vidno iba pri sexe. Vieš, že či si môžeš také, vieš, by si nechal si toto na, na proste, že tvrdšie. <laughs> no, sú všetky takéto hey? Akože ja sledujem ja Instagram hlavne na návod, a to návod Instagram veci. sú len pavúky, hady a skate. dobre, Nemám podobné, poď. Tak ja mám, že mám tam veľa tetovania sú všelijaké akože výzvy, ktoré si želi dávajú k vaginálnemu priestoru, čo týka tetovania. daj, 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 daj. No. Takéto, že... Ja neviem. Oh. This is my temple.

Táma si to chcela. Hej. Ale jo, asi by nevyhrala ten súd, hej. Nám Pán Zucá, predložíme dvojkaz číslo predložíme 4. Predložíme dvojkazy. Mariana, ukáž vaginálny priestor. Nohavičky dole. Ja som videl morské tetovanie penisov. Že si a tam súca dá. by sa pozrel. BAM! <laughs> <laughs> že ty, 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 typek, si dal, typek si dal, vytetovať, že uh, Space Shuttle. Jak sa to povie po našom? Raketoplan. Raketoplan. Raketoplan si nechal Milujem vytetovať. Milujem týchto ľudí, čo nás chval, hovoria veci po anglicky. Nie, ja, si ja som ja spolo. som na... A ako sa to povie po slovensky, ja neviem. Nie, akože v tomto, to, to, ja som naozaj takto hlupý. Ale ja, akože... volajme to hlupie ešte, vieš, že ešte mi tá Slovenčina, poďme do angličtiny. Žena, čo má nad pičou vytetovaný Boží hrob. Čo? Nemáš? Nie. Dúfal som. To je... Nie. Vieš, to predstavenie? To bol zlý typ. Nevieš? to Prorok Ilia. Á, no, to som nevidel. A Teatro Tatro hrali Prorok Ilia. A tam bola hláška, že chlap vyšiel z miesta, kde súložil ženu a latin to bol a tomu druhému hovoril Bo tam mala piču ako Boží hrob. A vtedy si videl ľudí, ktorí sa zasmiali mm. a ľudí, ktorí napríklad ako moja mama aj Boží hrob... a normálne ju zavrelo do konca predstavenia. Zavrelo ju Boží hrob. Hej, ne, nebola schopná už sa zasmiať na ničom, mm. už to zrazu nebolo. Dovtedy to bolo výborné divadlo, mm. náhle sa potom má piču ako Boží hrob, čo v tej postave to bolo úplne odovodnené, bolo to veľmi presné a patrilo to tam. Ale videl si normálne, že ľudí pozatváralo a že no. Nope, nope. A už len čakali, mm. kedy to skončí a môžu ísť preč. Preto ma to napadlo. A myslel som si, že to budeš poznať, lebo však... nie, nie. Divadlo? však ja práve divadlo. Ja strašne rád, Teraz som akurát uh, mala tú čest, už má nejakú stiahovaciu apku a uh, nás zavolal, že... Na oriešok? Nie, nie. to teba, vieš, že... Ke, aby sme... Ne, ke korzet. Nie, aby sme akože urobili reklamu takú krátku ja som tam si mohla zahrať ako herečka. Ja, no, že akože, ja som iba hrala ženu, ktorá hádzala na muža kufre a kričala hezel, ty Heinzel, ty Heinzel. Toho muža hral Kolejak, čo som tiež spolu vlastne vám Áno, však vás oboch pozdravoval. No. Ahoj takže... no, Kolejak, ľubíme ťa. S ním som hral to predstavenie Leopold Lehol a na slnku. Ja Vyvo. mám Kolejakovco veľa v živote. Ja som si ich bratrancom Ival v Ružomberku. S Vojtom sme vlastne boli jeden ročník. Aha. A Mišo sa potom pristahoval vedľa kýzbe, čiže mám kolejakovcov úplne, že pf. Ale ich aj tom, je ako hadov. Ja, ja. Na oravu, keď vojdeš približne každý tretí človek sa volá kolejak. kolejak. Ja neviem, čo sa tam stalo? No on bol môj prvý kolejak, takže Aha. bolo to vynimočné. Človek a... si pamätá vždy svojho prvého kolejaka. <rý> je <rý> to zpame... také, vieš, ja že predsa. Stane sa to raz za život, že je prvý. A... Bolo to úžasné, ja neviem si vynachváliť, veľmi dobre sa na ňo hádzali veci. Ja Viem si to predstaviť aj v reálnom živote. On je krásny muž? Je. On je, je vysoký, vyšportovaný. Hej, každý kolejak je. Bol krásny muž, hej, akože to musím uznať. Cítila som sa štrapne miestami, ale... Uh, bolo to super, že som si mohla, že som si mohla zase zahrať... Uh, lebo naozaj, že niekedy by som veľmi rada opäť tú činohru vyskúšala a, a skúsila, ale robím stand-up komedy, čo ma samozrejme naplňa, ale tá činohra, chodím do divadla, čítam veľa kníh, takže ja som stále typ, ktorý ako scenárie uh, divadlo je to také moje, taká hey. choťovečka, že ja som a posypaná na bude. trošku depresiou a, a na, introvert. A na, navždy na, na aj bude, pokiaľ raz divadlo a, a ľúbiš to, navždy ti to bude chýbať, úplne, mm, úplne a môžeš hrať neviem koľko divadla a stále ti bude chyba divadlo v ten večer, keď nehráš divadlo. presne. To, je to, je to Toto úplne, že sedíš v divadle v hľadisku a ja vždycky na konci, ja môžem pozrieť Janošíka, ty kokos, komédiu a ja na konci plačem, že netleskajú mne. A to je strašné, akože je to hrozné, je ale... vždy bude. a, tak to má byť. odchádzam s takou emociou, že ale bolo to úžasné, ale prečo ste netleskali mne. Simonka, musím ťa v tomto momente povedať, že bolo to úžasné. Ale prišiel čas odísť, lebo... Hen zrazu, jak rozhoduje! <laughs> Nič, Ča... ideme si zmerať dick kto je lepší, <laughs> brácho. Tak poďme. <laughs> <laughs> to by si vyhrala, to Toto vôbec není challenge, absolútne, že nie. Musíme ťa, nechcem povedať, že vyjebať, ale skrátka... Dať preč. Wow, toto bolo, toto bolo veľmi. Povedzme nejaký odkaz ľuďom. Povedzme normálne odkaz ľuďom. Nech ľudom. prídu na silné reči. Ale my sme ich už toľko povedali za toto. To <laughs> je to pravda. Celé, Nebojte že... sa bolieť. Jedzte fašistov. Nebojte sa bolieť. Nebojte sa bolieť. Je to veľmi jednoduché. O dosť lepšie by bolo, Aj keby je. že každý z vás sa boli ako by sa mal zatvárať pred tým a nebolieť a žiť v dezilúzii, že je úžasný a perfektný a navždy to tak bude. Bolesť a smiech má strašne veľa spoločného, pretože obidve majú najlepší katarzický efekt. Yep. Takže... Áno, to je tak, ako sa dá liečiť je, smiechom klauni, tak isto lieči aj pláči. Nač. Čiže mm. mohli by byť takí, tí, nie, že klauni nemocniční, ale takí, čo by chodili rozplakávať ľudia. To je Kubo. On prídem, príde, on ťa rozplače hneď. Mm -hmm. akože Čaute, sta... yeah, yeah. Kto má rakovinu? Zdvihni ruky teraz. A uh, uh, uh. ty čo sa schovávaš Ja. Čo yeah. yeah. sa schovávaš? Jaj, yeah, ty nemáš ručičku? Mm. <laughs> <laughs> tak zdvihni nohu, no i kokot, on to dal s leukémiou. <laughs> Dobre, stačí, už vás <laughs> rozplakal. <laughs> A Nie, ďakujem ne, vám chlapci, ne. Že Everybody dal, na deti že... Ďakujem. Yeah. <laughs> Toto nás chvíľne vystrihneme. <laughs> Aby ste vedeli, s čím sa musím potýkať. A je tiež, že nechám, ja? nech ma to boli. Ja? Nech ma to boli, ja predtým nezatváram oči. Nie. ale toto je správne. nie? Toto proste ty kozve. Ty si máš menej rokov ako ja a zažila si ty kokos viac ako ja, dvakrát. Oh každý, každý má svoje ako keby problémy, len majú inú veľkosť pre každého a je to úplne v poriadku. sa pri tom penise furt, prečo som to pičil? Nie, nie, my dva sme niekde inde, ty si, ty Nie, prečo, ty si za to, každý má svoje problémy, len majú inú veľkosť, tak automaticky tým. To sú tie veci, na ktoré vieš... Kazená myseľ. Nemyslím si to, že máš problém a stále na ňo myslíš. Ja sa nechám vytetovať nad penis, že a čo? Nechaj si vytetovať penis. Druhý. Že to je všetko? A, nie, nie! tu! Som... Tu mám! Druhý! A ak chceš väčšiť, tu mám. Môžeš si ho pohľadkať, všetko. A tu mám druhý, po, môžeš poču... si vybrať. To, ale, ale podľa mňa ako marketingovo je to pekné. By sa dve baby bavili. Počujem, ona som videl na lúžinu? A čo? Ten má taký penis. Ty, koľko taký penis som ešte nevidela. A to už je jedno, že kde. To, no. Hey, Zrovna úplne. nie, ale... Hey, no, Musela <laughs> by to stačí, byť tej kliniky s dávnymi deťmi, ale... Dobre, Simča nám doniesla Kindervajčko <laughs> surprise. Ktoré... Doniesla dve, ale jedno si kurva nechávame, pardon. Oh, je jasné. A toto Kindervajčko, túto Simča podpíše týmto perom a to potom pošleme niekomu, kto... A teraz už som sa poučil, nedáme to niekomu, kto prvý komentuje. Lebo za prvé, potom už ostatní nekomentujú, keď to niekto napíše. Mm -hmm. A za druhé sa to nedieje a všetci komentujú. A ja potom musím hľadať, kto to urobil prvý. A nechce sa mi minúť na toľko času. A ani to neviem. Čiže náhodou, random vyberieme niekoho z komentárov, kto niečo nám pekné napíše. Alebo aj Škaredé. Miné ja sa nezatváram, oči. kľudne tam znova napíš. To je ten buzerán s tým hlasom buzeránskym? Teraz som dostal ináč pochválu. Zase klasickú. Musím ťa pochváliť. Veľmi sa mi toto páči, ale keď som pozeral, tvoje stand-upy sa mi vôbec nepáčia a myslela som si, že si primitív a toto sa mi páči, že vidím, že nie si. Zle cituješ. Toto to končilo, ale toto s Gabkom ste príjemný. Tak to končilo, áno, a ja som určite. Možno iný to bol, lebo toto som odpísal, že ďakujem, že ste ma urazili a pochválili zároveň. Mm -hmm. Budem sa snažiť podľa toho nezariadiť aj do budúcna, <laughs> lebo do piča neviem, čo mám s tebou robiť. Pak neviem. No a chceme ti veľmi Ty tam sim, ale čo... netetuj. Ja píšem tu odkaz. Aj motivačný citát. Mm -hmm. Nech to má Nežer A to je od on je tiež vajco také. Ne? Plešaty. Mm. Není? On nie je dosť také vajíčko. No. On je taký hudák z posilovne. Tak, že by sa dalo otvoriť a bolo by tam prekvapenie. To som si istý. Bola by tam ruka, ktorá bere peniaze. Dôverčivým chudákom, ty vole. Koľko stal Winston? <laughs> Nie, bol, to bola akciová cena, lebo on už potom dáva akciové ceny vlastne predtým. Ale uh, za, neviem, do 100 eur to bolo. Za 100 eur na víkend ti typek vedávať kalera by do hlavy za 100 na víkend si uvedomíš, že toto ja nepotrebujem. Okay, no Dobrá okej, okay, dobra, dobra, cena. Okay, so... okay, dobra. Good good fine, Dobre. Dobre, ďakujem, yeah. ti, či yeah. si Ja ďakujem, vám, vám. boli ste úžasní. No. sme ďakujem. u mňa doma. Gabo, na zdravie. Na zdravie. Na chlapci. tam už nič nemám, dobrú pol hodinu, ale... Ja nemám celý <laughs> život nikde nič. Čaute! Máme Pantheon, teda Pantenol, teda, no píče, jak sa to volá? Pante Patreon! Patreon. Máme... Expecto Patreon. Máme Expecto Patreon a konečne, dámy a páni, vám máme možnosť ponúknuť, možnosť vás sponzorovať nás. Je to úžasná vec, lebo prvýkrát v histórii celého tohto podcastu, ktorý som založil a Gabka som tam zobral a je to výborné a fakt máme super hosti, konečne nastala šanca, že možno by ste nám mohli na to prispieť a nemusíme platiť 300 eur za diel z vlastného vačku my dva ja do prdele. Takže ak chcete a prosím, určite chcete, lebo nám píšete, že chcete, prosím vás, toto sme spravili pre tých, čo nám píšu, kde máme Patreon. Tu máme Patreon! Niekde! Čo čaruješ? Hľadám, kde to je. Čo ja viem, kde to je? Napad tak klikneš a pošli. No to musia kliknúť? Hej, aj okay, ne? tak prosím okay. vás aj kliknite. Ja aj, som... aj, aj peniaze poslať, také hej. Okay. Musíte, ale no, prosím. Tak by sa so dalo. Ďakujeme vám veľmi pekne. Ak nie, tak akože... Aj Pozerajte aj tak, tak. Aj tak to budeme ale robiť. Budete mať, ale budete mať lepší pocit, keď pošlete euro. Dve. No akože čím viac eur, tým lepší pocit. Hej, jasne. A čím menej eur pošleš, tým rovnako to my budeme každé dva týždne robiť. robiť. Na čem to hovorím? Ja to nejaký zmysel. Hahahaha. <laughs> <laughs>